Príjemný podvečer, je 1. júna roku 2014. Od mikrofónu v štúdiu Banskej Bystrici sa vám prihovára Norbert Lichtner. Ak Boh dá, tak tu budeme minimálne do 21. hodiny. Tak, dnes je deň detí a tak nám to vyšlo. Dosť ťažká, nepríjemná a pre mnohých určite nevhodná téma, ale venovať sa aj musíme. Existuje téma, ktorej by som sa ja vyhol. Téma je dospelí, alebo budem sa rozprávať o dospelých ľuďoch, ktorí boli v detstve sexuálne zneužívaní. Mojím hosťom je dnes takisto asi ako pred vyššom mesiacom pani docentka, doktorka teológie, magistra Slávka Karkošková, doktorka filozofie. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Zdravím vás. Tak odkedy, od konca apríla vlastne sme sa nevideli, ale v tej poslednej relácii sme si povedali, že bolo by dobré, v poslednej relácii sme sa bavili teda o deťoch, ktoré sú sexuálne zneužívané, a bavili sme sa tam, že by bolo dobré urobiť reláciu pre tých ľudí, ktorí sú už dneska dospelí, ale túto neblahú skúsenosť bohužiaľ majú. Po relácii asi pamätám, dneska som to dohľadával, už som to celé nedohľadal, mi prišlo 11 e-mailov. Vtedy od 27. a 28. apríla všetky boli od žien a neboli to také, že by sa nejak sťažovali na niečo, ale proste boli to skôr také ďakovné e-maily, že sa teda tomuto vôbec niekto venuje a že sme ochotní sa o tom rozprávať. Evidentne je táto téma na Slovensku ani nie tak tabu, ako to, že nikto o tom nechce počuť. Nikto o tom nechce počuť, že niečo také sa deje. Teraz, samozrejme, ja som vedel tam na Facebooku kdejaké reakcie, hneď už sa to ťahá na farárov a na katolickú cirkev, neviem čo. Ten problém je oveľa komplexnejší a širší, než len katolická cirkev, ktorá bola medializovaná, a to, prečo to tak prepuklo, môžete poďakovať obidvom predošlým pápežom, a to je Jan Pavol II a Benedikt XVI. A kto nevie, o čom rozprávam, tak si to dohľadajte. Keby títo dvaja nezametali pod koberec, povedzme to, čo sa dialo v Bostne a na východnom pobreží Spojených štátov, tak nikdy by z toho nebol taký mediálny masaker, aký bol. Lenže problém je trošku širší a komplexnejší. Teraz ide o to, že ja keď som počítal, bajočko máme, neviem, 40, 50, 60 poslucháčov, z toho mi 11 žien napíše. Rozumiete? A teraz možno idem nahrať Pietruchovým a týmto všetkým, ale ako je mi to celku jedno. 11 je strašne veľa. A 11 by bolo akože zle, ale nie je až tak alarmujúce, keď sme mali, povedzme, milión poslucháčov. Pretože tú jedenáctku si musíte znásobiť niekoľkokrát, to znamená, že to je 11 žien z 50 tisíc poslucháčov, ktoré mali odvahu napísať. Hej. To nie je 11 žien bodka. Hej. Takže ono to vyzerá, samozrejme tá veková hranica tam je rôzna, to sa bavíme teraz možno za posledných 30 rokov, ale aj tak je to alarmujúce. A prvé, čo by som sa vás chcel spýtať, pani Dosenská, je to, že hovorí sa o tom na Slovensku v médiách veľmi nie, ale v odborných kruhoch sú tieto ženy ochotné a schopné ísť a vyhľadať pomoc, alebo nepotrebujú tú pomoc, alebo sa boja, hanbia. Aká je situácia na Slovensku? Ťažko povedať, aká je situácia presne. Môžem hovoriť len z tých skúseností, ktoré mám. Však samozrejme. A je určitá časť obetí, dospelých, ktorí hľadajú pomoc, ale v praxi narážajú na neúčinnú pomoc, respektíve na také formy rád a
a prístupov, ktoré im tým ľuďom spôsobujú to, čo nazývame druhotná viktimizácia alebo druhotné poškodzovanie alebo zraňovanie. No. V akom zmysle? No. Niekto obvinuje z toho, že si za to mohli sami? Napríklad. Ako, povedzte mi jednu vec. Ako môže normálny súdny človek, aj úplne jedna, či je Slovák alebo Tatár, obviňovať 7-8 ročné dievčatko, že ju doma otec zneužíva? Ako, povedzte mi logiku týchto ľudí. Ako, ja to nechápem. Všeobecne, náuka o obetiach, viktimológia hovorí, že existuje taká tendencia u ľudí, že vinu hľadajú v obeti trestného činu, pretože ak logika je taká, že ak chybu urobila obeť, tak a ak tie chyby identifikujeme, že obeť nemala ísť na tie a tie miesta, nemala sa stretnúť s tým a s tým človekom, nemala sa rozprávať s daným človekom, tak ak takéto chyby, kvázi chyby pomenujeme, tak si myslíme, že my sme múdrejší, my sme lepší, my tie chyby neurobíme a tým pádom nám sa to nestane, nás sa to vlastne ani netýka. Čiže je to taká zvláštna logika, ale je to v podstate obranný mechanizmus u tých ľudí, že keď hodím... No, ak je to naozaj tak, ako hovoríte, tak ja mám pre týchto ľudí jednu veľmi nepríjemnú správu. Všetky tie obete si pravdepodobne mysleli to isté, predtým sa stali obeťami. Teraz sa nebavím samozrejme iba o deťoch, alebo o deťoch vôbec. Ako toto je scestné rozmýšľanie, pretože tá obeť... No nie, neviem, že vo všetkých prípadoch, pozrite sa, povedzme, sú obete znásilnenia, ktoré provokovali a išli aj na polceste, povedali, že nie, a teraz tam bol opitý ten chlap a ja neviem čo. Ako v tej viktimológii sa tam dá rozprávať o nejakej, o nejakom tom príčine v niektorých prípadoch, ale pochybujem, že v prípade malých detí by sa o nejakom príčinení dalo rozprávať vôbec. No samozrejme, že keď sa na to pozrieme z odborného hľadiska, tak vždy musíme zdôrazniť len jednu a tú istú vec, že vina v plnej miere prináleží páchateľovi a dieťa absolútne nejako ani najmenším dielom neniesie zodpovednosť za tie udalosti. A napriek tomu, ale tej také laickej verejnosti a niekedy aj u odborníkov pretrváva ten predsudok, ktorý súvisí s tým, čo sme aj v minulej relácii naznačovali, že ľudia majú ťažkosti uveriť tomu, že by sa zneužívania mohol dopustiť človek, o ktorom majú oni dobrú mienku. To znamená napríklad v tomto prípade manžel. No, alebo manželka. Manželka, alebo proste blízky príbuzný, s kým okolie dobre vychádza, s kým má okolie dobre skúsenosti. To znamená, že ak majú ľudia problém pripustiť tú realitu súvisiacu s páchateľmi, tak potom im z toho nejako vyjde, že asi chyba musí byť v obeti. Čo je samozrejme scestné, ale bohužiaľ. Ako skáďal máte túto skúsenosť, ako toto ľudia normálne rozprávajú takto, že proste takto sa na to pozerajú? Sú aj také skúsenosti istotne. Pre mňa je to dosť nepochopiteľné toto. Možno by som to posunula trošku ďalej k ďalším takým nevhodným tendenciám alebo reakciám, s ktorými sa tí dospelí v detstve zneužívaní stretávajú, a to je napríklad také zľahčovanie celej tej traumy. Zľahčovanie v tom zmysle, že ale to už bolo dávno, na čo sa k tomu vracať, na čo to vyťahovať, na čo na to spomínať. A treba na to zabudnúť, treba ísť ďalej, treba urobiť čiaru, obrátiť list, prípadne v kresťanských kruhoch sa povie, že treba odpustiť, treba to odovzdať Bohu, treba sa pomodliť. Myslíte si, že ľudia majú tendenciu skôr vás chápať, keď máte viditeľnú traumu, ako povedzme, že ja neviem, detsku usekne niečo ruku a teraz hej, aj v dospelosti proste tú ruku nemá, tak tí ľudia ako, aha, jasne, to chápu, lebo to vidí. No. Hej.
ale tú psychickú traumu, ktorá môže byť niekedy oveľa horšia než tá fyzická, tu keď nevidia, tak majú tendenciu teda ako tomu neveria, alebo to bagatelizovať? Alebo majú to... tendenciu to bagatelizovať práve preto, že je to neviditeľné, že to nie je také zjavné ako iné druhy ublížení a poškodení, ale to neznamená, že to menej boli, alebo že to má ľahšie následky, len preto, že to my nevidíme. Ja zvyknem tak vysvetľovať ľuďom, že keď si predstavia situáciu, že by došlo k nejakej dopravnej nehode, kde by účastníci tej nehody utržili aj nejaké vážne telesné zranenie a napríklad by niekto mal polamanú nohu, musel by podstúpiť operáciu, rehabilitáciu, zdlhavú rehabilitáciu, tak to neznamená, že i po tej nejakej komplikovanej rehabilitácii, že by bol celkom v poriadku, že by mu nezostali nejaké trvalé následky napríklad. A toto ešte ľudia dokážu pripustiť pri nejakých telesných zraneniach, ale pokiaľ ide o tie, ktoré zasiahli psychiku vo väčšej miere a ktoré nie sú také zjavné, tak vtedy už ľuďom ako si nedochádza, že i takéto ublíženia majú trvalé následky, ktoré sa veľmi komplikovane liečia a ktoré nemožno zľahčovať, alebo ktoré nezmiznú preto, že my pred nimi zatvoríme oči, alebo že my povieme, že my to nevidíme, tým pádom to nie je. No ja si myslím, že jedna vec je tá sexuálna trauma ako tá fyzická, ale potom na druhej, ako neviem sa vžiť samozrejme do tejto situácie, ale keď sa tým zamyslím, tak tam majú toho dieťaťa predsa musí prísť nejaký zlom, nejaké sklamanie, niečo strašné, proste v tom zmysle, že niekto tomu dieťaťu robí zle, niekto komu verí, komu dôveruje vlastne od narodenia. Že tam ten dopad psychický podľa mňa je oveľa horší, lebo to je niečo, čo je ťažko pochopiteľné. Hej. Napríklad, keď je to jeden z rodičov. Hej. No, istotne tá podstata tej traumy v mnohých prípadoch je v podstate o zrade vo vzťahu, o zrade dôvery. Že niekto, kto je blízky, kto sa má starať, kto má chrániť dieťa, opatrovať dieťa, tak mu ublíži. A veľakrát, to som aj tiež v minulej relácii naznačovala, že deti majú silne ambivalentné pocity voči tomu páchateľovi, ktorý je veľakrát blízky. Ambivalentné pocity znamená, že aj majú toho človeka nejakým spôsobom a z nejakých dôvodov pre niečo radi, aj zároveň cítia, že je im ubližované a je veľmi ťažké si to v tej detskej psychike usporiadať. Zákonite to musí vyvolať chaos v tej hlave. Áno, vyvoláva to chaos a o to väčší ten chaos je znásobený tým, že v podstate aj okolie vo väčšine prípadov nevyhodnocuje tú situáciu ako nejakú škodlivú, ohrozujúcu, v mnohých prípadoch o tom okolie ani netuší. Takže to mnohé scenáre pri tom sexuálnom zneužívaní sú také, že obeť roky rokúce s tou traumou žije o samote, nikomu sa nezverí, alebo sa zverí, ale nestretne sa s pochopením. Čiže je to trauma, ktorá mnohých ľudí uvrhne do takej sociálnej izolácie alebo do pocitu takej opustenosti a samoty, že ako keby nebolo ľudí, ktorí by preto mali porozumenie a ktorým by sa dalo zdôveriť a ktorí by vedeli podporiť, podržať. To je, ja sa na to pozerám, to čo práve popisujete, ja sa na to pozerám tak, že to sexuálne zneužívanie, ako keď vás niekto zbije, hodí na zem a o tom časom, keď aj chcete s tým nejakým spôsobom a proste niečo robiť a niekomu sa zdôvoríte a tento buď bagatelizuje, lebo vás nechce počúvať, to je ako keby vás kopali ešte, ak ležíte na zemi. Takže tá trauma vlastne v inej forme pretrváva oveľa dlhšie. A to už je jedno, či to niekomu povie a tento bagatelizuje alebo mávne rukou, alebo to nikomu nepovie. Ono je to asi to trápenie vždy. Áno, z odborného hľadiska sa v literatúre uvádza, že ten traumatický dopad sa znásobuje priamo úmerne s neadekvátnymi reakciami okolia na tento druh traumy.
Že pokiaľ to ľudia zľahčujú, pokiaľ to nevidia, alebo vidia, ale zľahčujú, pokiaľ neposkytnú obeti adekvátnu podporu, pomoc a ochranu, tak potom tie následky sú o mnoho horšie, než mohli byť. No a než prejdeme ďalej, ja by som vyzval poslucháčov, tí, ktorí máte s týmto, prosím vás, skúsenosť a nebojíte sa, meno nemusíte hovoriť ani opísať, buď nám napíšte na studio@slobodnyvysielac.sk alebo zavolajte na 048 38 1011, pretože cieľom tejto relácie je aj to, aby ste jeden o druhom vedeli, alebo ste vedeli, že nie ste osamotení, a možno tým, že sa o tom budeme baviť, vám nejakým spôsobom budem môcť pomôcť, alebo s tým, že sa podelíte o svoju skúsenosť. Ja viem, že to je ťažké, viem, že asi veľa telefonátov nebude, ako normálne býva, ale ak nechcete volať, že sa hambíte alebo bojíte sa, že vás niekto spozná po hlase, tak napíšte, ja vaše meno čítať nebudem. Ale bolo by zaujímavé naozaj niektoré tieto príbehy si vypočuť. Druhá vec je aj tá, že len hovoriť o tom je už len trošku niečo, čo vám pomôže. Ja potom prečítam jeden e-mail od jednej pani, ktorý som dneska vlastne našiel, ten je už mesiac a niečo starý, lebo tam ten príbeh je dosť taký brutálny, až že sa rozum zastaví. Dobre, a medzi tým my, keď sa na to pozrieme, pani Galkošková, vy chodíte na nejaké semináre alebo robíte, prednášate, je zo strany ľudí, odborníkov záujem o toto, aby sa tento problém nejakým spôsobom, a nie, že tento problém riešil, ale aby sa týmto dospelým ľuďom nejakým spôsobom pomohlo, alebo ten záujem verejnosti je minimálny? Skôr by som povedala, že je minimálny a je to naozaj... A teraz čím je to dané, že je málo tých obetí, alebo že ľudí to nezaujíma? Nie, tých obetí je dosť, ale ľudia chcú veriť, že nie sú, alebo že ich až tak veľa nie je. Ale tak môžu, ako rozumieť, ako, no tak nech veria tomu, ale realita je bohužiaľ iná. No realita je iná, ale mnoho ľudí si povie, že prečo by sme sa mali zapodievať takýmito ťažkými témami, veď máme kopec iných starostí, máme kopec práce, povinností, treba sa venovať rodine, treba sa venovať pekným veciam, pekným, príjemným zážitkom. Tak na čo by sme sa mali venovať vážnym, nepríjemným, depresívnym témam? Áno, lenže ja som to tu už nieraz povedal a poviem to zas. A vyspelo spoločnosti a sa nehodnotí tým, že ako dlho sa vieme zabávať a koľko a dokážeme vychlastať, ale tým, ako sa vieme postarať o tých najzraniteľnejších spoločností. Presne. Hej. Tak. A to sú, povedzme, deti, dôchodcovia. Hej. A my ako Slováci veľmi na tom nie sme dobre, nemáme si veľmi ako na čo byť veľmi nejak hrdý alebo sa s niečím vychvalovať. A to je práve preto, že strkáme hlavy do piesku. Hej. A problém, že my ho odmietneme riešiť, my nechceme o ňom počuť. Rozumiete, toto je tá schizofrénia Slovákov, že proste, a neviem, či to je teda, máte doktorát z teológie, no. či to je to vplyvom katolíckej cirkvi, ktorá má, a nebudeme sa teraz dohadovať, či má, alebo nemá, tá má históriu o tom, že treba strkať hlavu do piesku. Nenazvala by som to tak, že problém je v katolíckej cirkvi samej. To málo vplyv nejaký cez históriu na nás. Som presvedčená o tom, že tá naša slovenská mentalita je v mnohom ovplyvnená kresťanstvom a kresťanskými hodnotami, ktoré sú veľakrát scestne interpretované a takým spôsobom interpretované, že to prispieva k tabuizácii, k ututlávaniu týchto zločinov a týchto traum, a k zľahčovaniu, a také najčastejšie témy, s ktorými sa operuje, to sú odpustenie. Že, no, si predstavte situáciu, že dospelá obeť sa niekomu zverí, trebárs kňazovi,
že toto pred x rokmi zažila a že pociťuje v súčasnosti aj s odstupom toľkých rokov, že jej to zhoršuje kvalitu života, že nedokáže v živote fungovať tak, ako by si prijala, že má množstvo problémov a má nutkanie alebo už tlak, cíti, že to treba nejako riešiť. A stretne sa treba s tým, že no ale veď treba v prvom rade odpustiť. Hej? Odpustiť tomu, kto ublížil, pretože bez toho odpustenia sa veci nevyriešia, nepohnú, nepríde to uzdravenie. Hej? To je ďalšie čarovné slovíčko, s ktorým sa operuje. Takže, ale ľudia to odpustenie povrchne chápu. Ako nejaké magické zaklinadlo, že tak teraz tomu, kto mi odpustil, teda k tomu, kto mi ublížil, ja buď priamo poviem, že ti odpúšťam, respektíve mu to v duchu, pred Bohom, v modlitbe, alebo neviem ako, poviem, že ti odpúšťam a ako keby sa očakávalo, že tým pádom sa všetky problémy, tie následky nejako vytratia, zmiznú samé, že už to bude dobre a že je to aj takto správne. Lebo treba odpustiť a tým pádom sa tým ďalej nezaoberať. Lenže to povrchné a scestné chápanie toho odpustenia v tomto kontexte je také, že zabudáme prepájať odpustenie s pokáním. V tom biblickom kontexte je odpustenie vždy dávané do súvisu s pokáním. A keď to oddelíme, čiže ten, kto urobil niečo zlé, by mal konať pokánie v konečnom dôsledku aj v katolíckej cirkvi ako podmienka prijatia odpustenia, je ľutosť, vyznanie a zadosťučinenie. A vtedy je kajúcnik disponovaný prijať to Božie odpustenie. A zrazu, keď to prenesieme do tých ľudských zranení, ublížení, zločinov, ako keby sme mnohí ľudia, ako keby čakali od obeti, že odpustia a že sa budú k tomu dotyčnému, kto im ublížil, správať, ako keby sa nič nedialo. Napriek tomu, že ten páchateľ vlastne žiadne to pokánie. Žiadne pokánie nekoná. V mnohých kruhoch takých nadšených kresťanov funguje predsudok, že naozaj ako keby to odpustenie bolo podmienkou akéhosi vnútorného uzdravenia. No, pozrite sa, ja som taký katolík na baterky a to každý o mne vie, ale ja si to predstavím tak, že keď vy mi niečo teda urobíte, hej, a časom, možno to môže to trvať týždeň, mesiac, dva, neviem, kým vám to docvakne v tej hlave, vy prídete za mnou, vy nemusíte ma prosiť o odpustenie, ale proste vysvetlíte, že vám je to naozaj, a mňa keď vidím, že vám je to naozaj ľúto, hej, tak môžem a nemusím, samozrejme, hej, ale tendenciu človek má, že odpustí, ale musí to zase cítiť znútra. Ja musím cítiť vaše a to, čo vy hovoríte mne, to vaše pokánie, ja musím cítiť ako úprimné, hej, a vtedy možno budem mať tendenciu, nevrajím, že vám odpustím, hej. A pokiaľ sme ľudia, ktorí sa často stretávajú, tak a nebolo to zase niečo také hrozné, tak tá tendencia odpustiť je. Ale aby teraz prišiel Jožko Mrkvička a povedal, že počúvaj, ale tej pani Prakáškovej odpustí, hej, lebo potom ti bude dobré a ja som v kuse. No nebude. Ja to musím úprimne cítiť predsa, že odpustiť chcem. Na nejaký rozkaz mi to asi fungovať nebude, mi to nepomôže. No, napriek tomu, ale sa s odpustením často operuje vo vzťahu k týmto obetiam, že sa im odporúča, aby sa v prvom rade modlili, keď majú problémy nejaké psychické alebo iné sociálne, vzťahové, že sa treba modliť, treba to obetovať Bohu a treba hlavne odpustiť a potom sa to nejako spraví. No, ale je to nepochopiteľné, nemá to žiadne odborné opodstatnenie, ale s týmto sa obete často stretávajú v kresťanských kruhoch. A je len veľmi málo takých uvedomelých kňazov alebo proste kresťanov, ktorí povedia, že dobre, ale sú tu naozaj iné formy pomoci, ktoré je treba využiť, treba z psychoterapia, nejaké poradenstvo odborné, že
tomu človeku sa musí predsa pomôcť do toho štádia, aby bolo schopné odpustiť a nie mu to rozkázať, rozumiete? Ako to, toto, ja tomu rozumiem, ale... Toto ja nechápem a celkom mi to vadí, pretože potom tú traumu si tí ľudia ťahajú za sebou koľko raz do hrobu. Áno. A kvalita ich života je ale o znížená tým pádom. Áno, lenže tu treba znova tú problematiku vnímať v súvislosti s tým, že väčšina páchateľov sú naozaj ľudia z príbuzenstva alebo z okruhu ľudí pre rodinu blízkych. To znamená, že aj obeť, aj ten páchateľ prichádzajú do kontaktu nejako, aj s odstupom tých traumatických a ubližujúcich udalostí alebo konania. A vlastne asi tu niekde vzniká ten taký zvláštny predsudok, že sa robí nátlak na obeť, aby sa v prvom rade ona dala dokopy, skonsolidovala, aby odpustila, pretože no treba nejako vychádzať s tými, treba aby tie vzťahy boli dobré. Inak poviem vám jednu vec, štatistika, ktorú som nečítal, ale zažil na vlastnej koži a vidím okolo seba. Žiaden cudzí človek vám toľko neoblíži ako ľudia z vlastnej rodiny. Presne tak. Dáme si pesničku a po nejakých 5 minútach sa vrátime. Vraciame sa do ďalšej časti dnešnej informačnej vojny. Témou sú dospelí, ktorí boli v detstve sexuálne zneužívaní. Mojím hosťom je pani docentka Karkošková. A ja našiel som ten e-mail a ja ho prečítam. Časť z neho. Poslucháčka mi vtedy písala, že rada by som poďakovala za otvorenie tejto chulostivej témy. Obetí, ktoré takéto zážitky mali, je viac, ako by ste predpokladali. Sama som obetil sexuálneho zneužívania vlastným mocom. Trauma bola taká hlboká, že som si nakoniec vybrala aj takého istého manžela, pretože nič iné som nepoznala. Je to ako s rodičom alkoholikov, ako veľmi dieťa svojho otca za to nenávidí, nakoniec sa ním stane, pretože v rodine nič iné nepoznal. No a vlastne táto pani bola sexuálne zneužívaná a vydala sa za chlapa, ktorý bol tiež v detstve sexuálne zneužívaný a dopadlo to tak, že potom tento je teraz už ex-manžel zneužíval ich spoločné dieťa. Takže ona to prirovná teda ku deťom alkoholikov, ale aký je ten psychický myšlenkový pochod takéhoto človeka, že sám vie, aké to bolo hrozné a to isté robí vlastnému dieťaťu. Nemá to spracované. Na to nie je iná odpoveď. Takže mu nebola mu poskytnutá pomoc? Hej, nebola mu poskytnutá pomoc, najskôr, ale aby nedošlo k nejakému omylu, to neznamená, že všetci, ktorí boli v detstve sexuálne zneužívaní, tak sa z nich neskôr v dospelosti stanú páchatelia sexuálneho zneužívania. Tak to nefunguje. To ale nie, tá to... pravdepodobnosť by bola nižšia, keby ten človek bol s tým nejakým spôsobom vyrovnaný? Isté, určite. Takže to strkanie hlavy do piesku predsa len nie je dobré. No nie je, lenže za to strkanie hlavy do piesku, alebo tú takú atmosféru strkanie hlavy do piesku vytvára vo väčšej miere to okolie. V podstate... Dobre, ale to iný... okolie nutí aj toho človeka, aby si strčil hlavu do piesku. Áno, áno, presne tak. Keď si to prirovnáme k niečomu, nejakému inému zraneniu, že trebárs dieťa sa vonku hraje a spadne, poraní si ruku, tak dobehne za rodičom, ukáže mu tú poranenú ruku, rodič mu to zranenie ošetrí, vie sa o tom, skontroluje sa potom neskôr, že či je to v poriadku, či je to zahojené, ak treba nejaké lekárske ošetrenie, tak sa ide k lekárovi a tak ďalej. Nie je tam žiadny problém s tým, aby sa čosi také zatajovalo, zakrývalo, ututlávalo. Ale keď je to ublíženie spôsobené niekým blízkym, tak zrazu vyvstávajú dôvody na ututlávanie. Hej? Lebo budeme mať v rodine niekoho, kto je páchateľom trestného činu? Pôjdeme ho udať?
Čo potom povedia ľudia? Čo si o nás pomyslia? Čo sme my za rodina? No, mohli by si tí ľudia pomyslieť to, že sa postarali o svoje deti a tú škodnú zo svojho vnútra proste vystrkali. No, mohli Lebo by si pomyslieť to. Lebo to je logická vec, ktorú by mal človek urobiť, predsa nie? Áno, logická áno, ale vo väčšine prípadov to takto nie je a ten scenár je proste iný. Poznám nejeden prípad, kde trebárs dievča bolo zneužívané vlastným otcom, boli tam ešte iné deti v tej rodine, nevedno, či sa veci niekedy prezvedeli alebo nie, respektíve v tom čase, kedy zneužívanie prebiehalo niekoľko rokov, sa všetci tvárili, že sa nič nedieje, že o ničom nevedia. A vedeli? Zistoto nevieme povedať, či vedeli alebo nie, ale proste fungovalo sa v tej rodine, ako keby sa nič nedialo. A bola to rodina, ktorá mala veľmi dobrý sociálny imidž, postavenie, proste na toho otca by to nikto nepovedal. A teraz čo si počne s odstupom rokov tá dospelá obeť? Povie odrazu príbuzným, že tak otec ma zneužíval? Tak kto bude potom v očiach toho okolia zlý? No tá obeť. Pretože to nemôže byť pravda, že človek, ktorého poznáme, by toto robil. Hej? A, alebo si povedia ľudia, že tak keby jej fakt bol ubližoval, tak to povie vtedy, keď sa to dialo, a nie po x rokoch. Áno, to je tiež také logické vysvetlenie. No, ale to logické nie je, pretože keď je dieťa manipulované, zastrašované, alebo inak balamútené, má zmetok v hlave, má tie ambivalentné pocity, o ktorých som hovorila, to dieťa nie je zodpovedné za to, aby zločin a trauma boli odhalené. Dospelí sú zodpovední za to, aby dieťa chránili. Dobre, keďže dneska máme tému teda o tých dospelých, doporučujete týmto ľuďom, aby to vyťahli na svetlo sveta? No, tak to je... To je dobrá otázka. To je dobrá otázka a ťažká otázka, pretože pokiaľ o tom okolie príbuzní nevedia, tak sa môže stať, že k obeti, ktorá trpí dlhodobými následkami v rôznych podobách, že k tej obeti budú pristupovať nejako odsudzujúco. Že budú toho dotyčného, dospelého človeka považovať za nedosť dobrého rodiča vo vzťahu k jeho deťom, alebo za nedosť dobrého pracovníka, alebo za nedosť dobrého príbuzného, za nedosť dobrú dcéru a tak ďalej, lebo tá dospelá obeť môže mať problémy v sociálnom kontakte, môže mať psychické problémy, ktoré potrebuje liečiť. Takže to ako keby si také stigma hodil na seba, áno, ten človek. Áno, a vlastne pokiaľ to príbuzný a to širšie okolie nevedia, tak naozaj tá obeť vyznieva, ako keby problém bol v nej, ako keby bola čudná, divná, proste niekto, kto si zaslúži nejakú formu odsúdenia alebo výčitiek. A vlastne obete aj v dospelosti veľakrát udržiavajú ten vzorec mlčania, pretože sa boja, ako okolie zareaguje. Či im bude uverené, alebo či to bude popierané, tak ako to bolo popierané roky predtým. Či sa tí príbuzní a priatelia alebo to okolie nepostaví nejakým spôsobom proti ním, či ich neodsúdi, neobviní a podobne. Dobre, ale dobre, spýtam sa vás takto. Čo je podľa vás teda horšie? Že povedzme, tá obeť to vyťahne, teda na svetlo Božie už v dospelosti a teraz povedzme, že ten ťaha, nosí to za sebou 5, 10, 20 rokov, hej, a určite je to podľa mňa veľmi ťažké, hej, a teraz čo je podľa vás horšie? Mlčať a dusiť to v sebe tie roky, alebo to vyťahnuť a po prípade teda riskovať to, že dobre, tak rodina sa bude nejak divne na mňa pozerať? Ja si myslím, sa chcem spýtať, že či to, že sa to vyťahne na svetlo Božie, či to má takú tú psychickú pomoc? To, aký to bude mať efekt alebo dopad, vo veľkej miere záleží od toho,
či obeť, ktorá zvažuje, či s tým vyrukuje alebo nie, či má dostatočnú sociálnu podporu. Či má napríklad do koho sa oprieť v prípade, že by sa tí príbuzní postavili voči nej, že by jej neuverili alebo že by ju nejakým spôsobom inak obvinili alebo že by jej vyčítali, že čo to po rokoch vyťahuje, keď to už bolo dávno a už sa k tomu netreba vracať. Takže pokiaľ má dostatočnú sociálnu oporu tá obeť, tak ja si myslím, že má zmysel konfrontácia, má zmysel pomenovať veci pravým menom, pretože to, že pravda zostane neodhalená, tak to realitu nezmení. No a na druhej strane tomu páchateľovi to dodáva odvahu a kuráž, že to môže robiť a nič sa mu nestane. Presne tak. Rozumiete, a podľa mňa tých prípadov je tak veľa práve, pretože sa o tom nerozpráva. Pretože tí páchatelia sú si celkom istí. Tá tabuizácia nahráva páchateľom, pozbudzuje ich. Takže zase len tá obeť a to okolie musí vyvolať alebo vyvinúť taký tlak a rozprávať o tom, aby ten páchateľ sa teda necítil istý v tom, že proste na ňoho sa nikdy nepríde. Presne tak. Toto by bol ideálny stav. Dobre, takže ľudia stav... musia začať o tom rozprávať. Určite áno. Musia o tom začať. Áno. Lebo pokiaľ, rozumiete, lebo veľakrát a tu ani nejde o to, že hrozba väzby alebo neviem čo, už len to, že sa to o tom človeku povie nahlas, hej, a jeho to vlastne sociálne zruinuje toho človeka. Hej, toho páchateľa. Niekedy áno, niekedy nie. Jasne. Po väčšinu prípadov nie. No ale viete, že keby sa o tom tie obete nebolo, lebo ja si takto myslím, podrite sa, ja sa s niektorými svojimi rodinnými príslušníkmi nebavím 25 rokov. Hej. Nechýbajú mi, hej, a kvôli miliónkrát menšej veci, než je toto, hej. Mm-hmm. Proste ako, no tak dobre, sú, existujú niekde a nezaujímavá to, hotovo, koniec, hej. Viac menej, keby v porovnaní s týmto kvôli hlúposti, hej. A mne v tomto prípade šlo nejakú zásadu. A ja proste tak, dobre, no tak aha, pozrite sa, ja 25 rokov existujem, fungujem a proste hotovo. Proste cez to vlak nejde a tu som ja urobil čiaru a tu končíte všetci. A mne je to jedno, že či si teda teta moja bratranec alebo niekto. Mm-hmm. Proste takto sa chovať nikto ku mne nebude. A tým to skončilo. Hej. Takže nemyslím si, že by... Alebo rozumiete, zase, ako chcete, alebo ako... pokiaľ tá rodina nie je schopná vás podporiť alebo podržať v takejto situácii, prečo vôbec o ňu stojíte potom, aby ste s ňou fungovali? Rozumiete? Lebo nie je cudzí... No pretože nie... je to rodina a iná rodina nebude. Dobre, ale takáto rodina, chápete? No, ako, ale tu nie ide o to, čo si vymyslíte, viete, ja si myslím. Ono to má svoju logiku, aj to mlčanie, pretože pokiaľ mi tí druhí ubližujú, ale nevedia, že mi ubližujú, lebo nepoznajú pravdu, tak potom ich aj ja môžem ospravedlniť v tom zmysle, že no, chudáci nevedia, v nevedomosti ubližujú. No dobre, takže si sám sebe klamem, hej? Áno, si sám sebe človek klame a v podstate... uvažuje v takom zmysle, že kým o tom nevedia, tak ich dokážem ospravedlniť kvôli nevedomosti, ale pokiaľ by o tom vedeli a správali by sa nevhodne, tak potom vlastne už tých ľudí definitívne strácam. No však dobre, to znamená ale, že ten človek, ktorý o tom nechce rozprávať, má tak ošacovanú tú rodinu, že sa bojí to vyťahnuť, pretože si je skoro istý, ja neviem, že to tak bude, hej, ale si je skoro istý, že tá rodina ho odsúdi alebo proste zanevrie. Alebo sa bojí, že tá rodina to neuniesie, že to bude tak zaťažujúca informácia, tak krutá informácia, že to tá rodina... S týmto mi pripomínate toho poslucháča, čo tam napísal na Facebooku, že taká ťažká téma, taká negatívna, že niečo pozitívne, hej, ako... rozumiete, ako môže nejaký rodinný príslušník povedať, že no táto informácia ma tak zaťažila, že ja som teraz z toho hotový, oproti tomu, že to decko bolo zneužívané a s tým musí žiť. Chápete? Rozumiete, ako, že niekto niečo, alebo niekto teraz počúva reláciu, a teraz, to je hrozné, no tak si zapni proste markízu, alebo niečo, alebo si pusti nejakú hudbu, nejakú veselú. Ako, rozumiete, ako, dobre, no tak... Takáto je realita, hej, a tá rodina
musí tu, tej realite proste nejakým spôsobom čeliť. A ak nedokáže, tak pre tú obeť tá rodina nemá žiadnu hodnotu. Aspoň z môjho pohľadu. Možno sa mýlim. Lebo potom je to celé také, že žitie v lži. Viete, v takom matrixe, ktorý si vytvorili, ale proste k čomu je to dobré potom? Rozumiete? A ja si myslím, zase druhá vec je tá, že môže tá rodina prekvapiť príjemne. Hej? Môže sa stať. Môže sa zmobilizovať. Ja. Pokiaľ to nikto neskúsi, tak sa to nikdy ani nedozvie. Možno tá obeť im krivdí a tá rodina by bola schopná to nezavysporiadať sa s tým. A ešte väčšia pravdepodobnosť je, že keď tá obeť sa obráti na cudzieho človeka, ten skôr pomôže ako tá vlastná rodina. Áno, veľakrát je to tak. A to, čo mi beží hlavou už niekoľko minút a čo myslím, že treba zdôrazniť, je, že nerobme si takú idealizovanú predstavu o tom, že je pre obeť ľahké o tom hovoriť ja alebo s tým vyrukovať, pretože väčšina obetí trpí pocitom viny a hanby. Veľmi silným, masívnym pocitom viny a hanby. Hoci nič zle neurobili. Možno toto je miesto, aby ste im povedali, že to, čo je pravda. Hoci to nie je ich vina, hoci nemajú na tom samotnom zneužívaní ani štipku zodpovednosti. Páchateľom boli manipulované takým spôsobom, že sa naučili tú vinu prevziať na seba. A v podstate páchateľ na to, aby mohol robiť to, čo robí, používa množstvo psychických obranných mechanizmov, v zásade také tri najdôležitejšie: popieranie, racionalizácia a minimalizácia. Popieranie to znamená, že bude tvrdiť, že keby bol konfrontovaný, bude tvrdiť, že to nespravil. Keď to aj čiastočne pripustí, tak povie, že to nie je až také vážne, čo z toho robíte vedu. Čo také sa strašne stalo. A to je minimalizácia, a racionalizácia znamená nejaké dodatočné ospravedlňovanie si veci, že bol nejaký dôvod, pre ktorý sa to stalo, že treba s vplyvom alkoholu, že to bolo len nejaké pošmyknutie, no nejaký kvázi logické zdôvodnenie. A tieto psychické obranné mechanizmy sa vplyvom manipulácie premietnú aj do uvažovania obete a v podstate sa obeť naučí uvažovať tak, ako to vyhovuje páchateľovi. Čiže páchateľ v zásade nechce, aby bol odhalený, a zmanipuluje psychiku obeti k tomu, aby uvažovala a konala tak, aby nebol odhalený. Hej. A pokiaľ páchateľ svoju vinu nepriznáva, čo vo väčšine prípadov nebude priznávať, tak je obeť tá, ktorá tú vinu nesie. Lebo na niekoho tú vinu treba hodiť. Dobre, mali ste skúsenosť s páchateľmi? Ale ešte dokončím, že keď sa niekto cíti vinný, tak nemá veľa síl a odvahy rozprávať o tom, za čo sa cíti vinný alebo za čo sa hanbí. A tu je ten obrovský paradox, že hoci obete nemajú dôvod sa hanbiť, objektívny dôvod sa hanbiť, a nie sú ničím vinné za tie udalosti sexuálneho zneužívania, tak ten pocit viny a hanby im bráni v tom, aby o tom otvorene rozprávali. Dobre, ale treba im tu a teraz vysvetliť, že to je falošný pocit. Áno, veď to hovorím. Toto si musia tie obete. Ale toto si musia uvedomiť aj ľudia, ktorí tvoria to sociálne okolie okolo obeti, že pokiaľ sa niečo také udeje, že obec tým vyrukuje, tak to prvé posolstvo, ktoré by malo ísť od okolia smerom k obeti, je, že nie je to tvoja vina. A nedávame ti to za vinu, ale stojíme pri tebe. Čo? No a vtedy tá rodina je dobrá a funguje. Áno, vtedy tá reakcia je adekvátna. To som sa chcel spýtať, že ak ste mali možnosť, neviem teda, nejakých týchto, alebo čítať, alebo počuť výpovede týchto páchateľov, ktorí teda boli usvedčení, že či on si to, on vie, že robí zle, alebo si to racionalizuje a myslí si, že nič také hrozné sa nestalo. Vie, že robí zle. Pamätám si, pred x rokmi som bola v Prahe na veľkej konferencii o týraní a zneužívaní detí, kde vystúpil s príspevkom profesor Marshall, kanadský psychiater, ktorý
niekoľko rokov skúmal masových sexuálnych sadistických vrahov. Mm. A skúmal ich ako psychiater, podrobil ich všetkým možným testom, vyšetreniam a vyvodil si z tých zistení taký záver, že i ten najväčší masový sexuálny vrah je morálne kompetentný v tom zmysle, že vie, čo robí, ale spraví to napriek tomu. Čiže nemôžeme tých ľudí ospravedlniť v tom zmysle, že chudáci nevedia, čo robili. Uh-huh. Nie je to ich vina, ale oni vedia, že robili zle, ale myslia si, že si to môžu dovoliť. To je myslenie psychopatov. Že psychopat vie, že zákony a normy a pravidlá existujú, ale správa sa tak, ako keby mali platiť pre všetkých ostatných, ale preňho nie. No dobre, ale povedzme to strkanie hlavy si do piesku toho, tej spoločnosti mu v tomto myslení vlastne pomáha. Presne tak. Je? Takže ešte ho v tom aj utvrdzuje. Rozumiete? To, že sa o tom nerozpráva, to, že sa to nerieši. Je? Takže zase ten tlak tej spoločnosti, toho okolia môže zabrániť mnohým veciam, povedzme. Hej. Môže ten človek, keď vie, že tá spoločnosť alebo proste tá spoločnosť okolo neho je na toto prichystaná, je schopná toto riešiť, tak je malá pravdepodobnosť alebo menšia pravdepodobnosť, že niečo také urobí. No ale pokiaľ si istý, že teda nič, hej, akože proste oni, lebo radšej budú čušať, než by mali teraz byť konfrontovaní so susedmi, že čo sme za rodina, no, tak si myslí, že má voľnú vstupenku. Že? Presne tak. Na takéto chovanie. Máme tu e-mail od Petra. Píše, že odpustenie, opodstatnenie to práve, že má. Odpustenie v kresťanstve znamená hlavne to, aby sa nekonali tzv. Krvné pomsty a rodiny sa z pokolenia na pokolenie nevraždili. Samozrejme je to aj otázka toho, že človek, ak mu bolo ublížené, nemôže zostať sociopatom, na čo vy priamo navádzate. Vinník má byť potrestaný, ale keby ste ho vy osobne pomleli do klobás, naozaj si myslíte, že to je práve, keď sa vám uľaví a až potom odpustíte. No to som... Potom nie ste aniž lepší ako vinník. Neviem, myslím, akú reláciu Peťo počúval. Neviem, čo počúval, lebo to sme nehovorili. Hovorili sme o tom, že koncept odpustenia má byť prepájaný s konceptom pokánia. Áno. A že pokiaľ na strane toho, kto sa dopustil zla, nejako absentuje to úprimné pokánie, tak nemôžeme od toho, komu bolo ublížené, očakávať, že sa bude správať a tváriť, ako by sa nič nedialo, že sa s tým človekom bude stretávať, obýmať, usmievať sa na ňo, robiť mu nejaké láskavosti, ústupky, služby a neviem, čo všetko možné. O tom rozprávame. V žiadnom prípade nehovorím, že by odpustenie samé o sebe bolo niečím zlým. Len ho treba správne rozumieť. Opakom, alebo teda... ja nejako nenavádzam ani obete, ani nikoho, aby páchateľov pomleli do kolobás, alebo aby ich ukameňovali, ukrižovali, alebo zavreli, ja neviem. Aj keď Peter, ja si myslím, že by si to zaslúžili, ale to je môj názor osobný. A ja si zase myslím, že nejakými veľkými trestami sa v živote, alebo keby sme nejak páchateľov zaťažili nejakým veľkým trestom, že je to niečo, čo pre praktický život obeti nemá žiadny extra veľký význam. Trebárs, keď by aj bol páchateľ odsúdený na 20 rokov od trestu odňatia slobody, v konkrétnom živote obete to nič zvláštne nezmení. Tam treba hľadať iné zmysluplné formy odškodnenia, nápravy škôd. Dobre, ale to potrestanie nie je predsa niečo zbytočné. Zase. Nie, potrestanie nie je niečo zbytočné, veď preto to spoločnosť zadefinovala aj v trestných kódexoch, zákonoch, kedy to označila za vážny zločin, ktorý si vyžaduje aj zodpovednú spoločenskú reakciu. Peter to píše, že to odpustenie je potrebné a je, ale nemôžeš zase povedať potrebné, nie. Pokiaľ ten človek to musí cítiť,
že chce odpustiť. A pokiaľ to necíti, tak to je nanútené odpustenie, a to vlastne nie je odpustenie. Hej. Potom, ja môžem tisíckrát povedať, že som ti odpustil, a popri tom, keď ťa stretnem v tmavej uličke, tak, tak ťa podrežem, hej, pretože tak ťa nenávidím. Ako nejaké slovné, to musí človek cítiť, preto to odpustenie. Ja to prirovnávam k tomu teologickému konceptu, k tomu, čo som už hovorila, že v kresťanstve a v katolíckej teológii podmienkou k tomu, aby človek získal od Boha odpustenie, je ľutosť, vyznanie a zadosťučinenie. Zároveň sa ale zdôrazňuje, že Božie odpustenie je pre hriešnikov vždy prichystané, je k dispozícii, ale na to, aby ho človek mohol užiť, ten dar odpustenia, musí splniť tieto úplne banálne podmienky. Ľutosť, vyznanie a zadosťučinenie. Pokiaľ tam tie podmienky chýbajú, to neznamená, že Boh je neodpúšťajúci. Znamená to len to, že ten hriešnik nestojí o to odpustenie, nestojí o seriózny vzťah. Je neúprimný. A toto isté, pokiaľ platí vo vzťahu, toto pravidlo vo vzťahu človek-Boh, toto isté, prečo nedokážeme preniesť do vzťahu človek-človek. Ak predsa jeden ublížil druhému, tak nemôžeme od toho, komu bolo ublížené, očakávať, že sa bude správať, ako keby sa nič nedialo. Dáme si prestávku a vy by ste sa mali častejšie chodiť na teologické témy, lebo toto bolo úplne superlatívne vysvetlenie. Za 7 minút sa vrátime. Tak vracíme sa v druhej hodinke dnešnej informačnej vojny. Témou sú dospelí, ktorí boli v detstve sexuálne zneužívaní. A bavujem sa hlavne o tom prostredí, v ktorom títo ľudia žijú, a o tom svojom okolí, o rodine. A píše nám poslucháčka, že veľmi citlivá téma, ale mám otázku na hostku, či sa stretla aj s takým prípadom, kde jeden rodič pomáhal druhému zneužívať dieťa. Nie, nestretla som sa s takým prípadom. Dobre, idem čítať ďalej. Kamarátka mi vravela, že len nedávno zistila, že jej sesternice zneužíval otec. O to viac ju zdesilo, že to matka svojej dcéry posielala na noc spať k ockovi do manželskej postele, lebo ona s ním už spať nechcela. Nie sú obe dcéry dospelé, už majú dospelé deti, ale traumu si nesú. Jedna to popiera, že sa to nestalo, alebo bagatelizuje, a druhá, ktorá sa už dlhší čas stará o svoju dnes už dementnú matku, otec už zomrel, sa snažila túto tému pred matkou otvoriť a vyrozprávať si túto traumu, ale matka sa na ňu vždy osopila a nikdy k rozhovoru neprišlo, všetko poprela. Moju kamarátku to prekvapilo o to viac, že v rámci rodiny vždy pôsobila táto rodinka usporiadanie a šťastne, rodičia pracovali aj navyše, aby chodili na dovolenky a mohli si dovoliť viac. Navonok pôsobili až príliš usporiadanie, takže keď sa jej sestrinica takto predčasom preriekla, bol to pre ňu šok. Prajem všetkým ľuďom, ktorí si prešli takouto traumou, aby našli zadosťučinenie a pokoj v duši. Zadosťučinenie a pokoj v duši nájdu, pokiaľ sa k tomu okolí začne stávať zodpovedne. A v pravde a nie v pokrytectve, čo je také príznačné pre ľudí. Nera nám píše... Noro, teraz to riešite, aké je to zlo pre ľudí, ak sú deti zneužívané rodičmi, a čo potom toto lobby, ktoré sa chce presadzovať, aby rodičia sa zaujímali o pohlavie detí, tým určitým spôsobom učili deti masturbovať v škôlke a rôzne sexuálne praktiky, a hovoriť im, že sex dospelými teda aj s rodičom, ak budú súhlasiť, tieto vygumované deti je v poriadku, aby potom to nemalo dopad na ľudí, však tieto veci sú očividne zlé, preto potom za takúto agendu hlasujú tí pajáci smerácky v Európarlamente. Je to na hlavu. No ono to má... Toto sú... toto je jedna... Och... Dobre, ja sa to pokúsim vysvetliť s týmto. Sľúbili sme, že sa budeme venovať dospelým, hej, ktorí boli v detstve sexuálne zneužívaní. Ja len sa toto posluchačovi sa pokúsim vysvetliť. Jedna vec je, čo sa tu presadzuje, a veríme, že do mesiaca s niečím zase vyrukujú, ale toto sú dve rozdielne veci s jedným menovateľom, a to znamená, že áno, proste sú deti zneužívané sexuálne. A áno,
napríklad vo Veľkej Británii je vytvorený systém, ktorý na základe tohto, alebo to je, keď tuto máte Inštitút ľudských práv, neviem, aké hlúposti, a zase zneužíva na to, aby tie deti vzal a dal do pestúnskej opatery a ryžovali na tom peniaze. Po prípade ich dávali samozrejme nejakým pedofilom. Problém na Slovensku je ten, že ten systém nie je dostatočný, ktorý tu dneska máme, aj keď mnohí si myslíte, že hej. Ale určite nie je správne ho zameniť za nejaký anglický, ako v žiadnom prípade. Určite je tá cesta, kde sa dá vytvoriť niečo, aby sa naozaj skutočne zneužívaným deťom pomohlo a popri tom, aby taký ako úsmev, ako dar nemohli zneužívať túto agendu na svoje kšefty. Takže toto sú dve rozdielne veci, ono je to dosť. Oni to robia na schvál, toto je taká tá hranica je tam taká rozmazaná, hej, ale napriek tomu, že my, alebo ja osobne bojujem proti tomu, nemôžem si z očí zavrieť teraz pred tým a povedať, že to sa nedieje, nie, pretože sa to deje a týmto ľuďom je nutné pomôcť, hej, v každom prípade. Píše nám ďalší poslucháč, že k tomu, aby mohla obeť vôbec uvažovať o odpustení, si musí priznať a pripustiť, že jej niekto ublížil a ten niekto potrebuje jej odpustenie a priznať si, že jej bolo ublížené, je niekedy ťažké, keď za to, čo sa stalo, viní predovšetkým seba. Pripustila by tým, že nemala veci pod kontrolou, že svet okolo nie je až taký bezpečný, ako si myslela, že v ňom nefungujú veci ideálne. Ja tebe urobím dobre, ty mne tiež a tým pádom neočakáva, že jej niekto ublíži, keď pripustí, že vinný je niekto iný. Paralelne musí pripustiť, že svet nie je taký, ako si ho v podstate vymodelovala. Je konfrontovaná so zlom vo svete, nie tým náhodným pohromy záplavy, ale že človek je schopný ublížiť človeku častokrát tomu najbližšiemu. To je pravda toto. Áno. Bohužiaľ. Bohužiaľ. Možno stojí za zmienku v tomto okamihu povedať aj to, že je to závažný zločin, závažná trauma, ktorá má potenciál viesť k dlhodobým následkom aj v psychickej oblasti, aj v sociálnej, aj v telesnej, aj v tej spirituálnej. Ale tým, že zneužívanie, sexuálne zneužívanie je niečo, čo trvá dlhodobejšie a tým, že dieťa je manipulované, tak veľakrát obete si ani nie sú vedomé toho, ako ich tá trauma ovplyvnila. Že sú zvyknuté na to, čo v podstate pomenúvame ako následky a možno im to príde ako niečo normálne a niekedy trvá naozaj veľmi dlho, kým človek dokáže sám sa identifikovať ako obeť, kým si nejako zdiagnostikuje na základe toho, že treba si prečíta v literatúre alebo o dlhodobých následkoch sexuálneho zneužívania alebo že uvidí nejaký film alebo si vypočuje nejakú reláciu, na základe ktorej sa dokáže identifikovať, že sa to týka jeho, že toto je predsa o ňom. Tak niekedy toto naozaj trvá veľmi dlho a kým si obete neuvedomia, ako na nich tá trauma dopadla, tak skutočne môžu byť v takom stave, že ako keby nebolo čo riešiť. Mám tu, poteším vás, mám tu taký fajný e-mail. Počúvajte. A pre chvíľko sme sa o týchto ľuďoch bavili vonku, cez prestávku. Píše nám teda poslucháč, nechápem, ako to pani môže brať tak primitívne, že v kresťanstve mi je ľahko odpustené. To potom toho veľa nenaštudovala a ako by zo všetkého vinila kresťanstvo, že môžeme si robiť, čo chceme a odpustenie je jednoduché. To je naozaj primitívne a veľmi plitké vysvetlenie a chápanie vecí. Prosím, viete nám povedať desatoro, takže nevystrihujte z náboženstva len to, čo vám vyhovuje. Chcete, aby sa vrátili inkvizície, veď od toho by bol vinník potrestaný. Od toho, aby bol vinník potrestaný, funguje nejaký štátny aparát, polícia, prokuratúra, súdy.
No ale veď myslím, že to je totálne nepochopenie toho, čo sme vraveli. No jasne, že je. Lebo je mnoho ľudí, hej, a teraz to som si nevyťahol späty, toto mám takú skúsenosť tu už za ten rok a pol, a ktorý keď čokoľvek poviete na kresťanstvo alebo na katolickú cirkev, a vy to môžete v kontexte vysvetliť úplne proste v poriadku, aj to, čo poviete, nie je nič proti, robím to veľakrát, ale niečo počujete, ako keď červené sukno vyťahnete pred býka, niečo počuje, proste všetko zavrie sa mu mysel, oči, uši a už ide. Hej, a už ide po mne a už mi píše takéto veci. A je to úplne od veci. Hej, je to absolútne od veci. Nie. Pani Karkošková hovorila o tom, ako to má byť, hej, a ako niektorí ľudia si to vysvetľujú hlúpo. To nie je to, že teraz pani Karkošková tu, neviem, či si počula na začiatku, pani má doktora z teológie, tak asi o tom niečo bude vedieť. Ona vysvetlila presne to, ako by to malo byť, a hovorí o tom, že niektorí ľudia si to vysvetľujú, ale úplne zle. Hej? No. Takže neviem, koľko razy to máme zopakovať, alebo ako to robiť. Vy skôr nabádate, aby to ľudia robili presne tak, ako to má byť. Hej? Ako to v tej Biblii je. Hej. No, aby sa odpustenie neoddeľovalo od pokania, od nápravy škôd, od hľadania spravodlivosti. Pretože ako náhle to oddelíme, tak vznikajú z toho blúdy. Dobre, tieto blúdy, tieto skratky, to sú tak, ja to ani nevolám blúdy, ale skôr skratky. Čím to vzniká? Vzniká to tým, že to tí kňazi zle vysvetľujú ľuďom, alebo ľudia to nechápu, alebo nepočúvajú na tých kázniach. A ako vznikajú vlastne? To sú fámy toto. Rozumiete? Tak možno na kázniach nie je ani časový priestor niektoré veci vysvetliť hĺbšie, ale zase myslím si, že vysvetľovanie komplikovaných náboženských konceptov je aj trochu o umení. Ja si pamätám, že pred zhruba 3 rokmi som prvýkrát v živote počula kázeň o utrpení, ktorá ma nerozčúlila. Pretože kňaz, ktorý o tom utrpení kázal, povedal nielen A, ale aj B, dokonca aj C. A doslovne tak, ako vravím. Takže komplexne to dostali. Komplexne to vyskladal, pretože trebárs to utrpenie sa veľakrát zľahčuje v takých nadšených kresťanských kruhoch v tom zmysle, že keď máš nejaké trápenie, možno aj nejakú traumu, tak to odovzdaj Bohu, toto trápenie, obetuj to a Boh s tým už niečo spraví. A netreba to nejako zvláštne riešiť. Sa to takto zjednodušene predkladá. A ten kňaz krásne uviedol na kázni, že vážený, utrpenie treba chápať v troch bodoch. Poprvé, keď sa dá, treba sa mu vyhnúť. A uviedol aj príklad, že jednoducho človek nemá fungovať ako nejaký masochista. A takisto, pokiaľ sú nejaké rizika, ktoré sú známe, že môžu mať nevhodné následky, tak sa treba vyhnúť takémuto konaniu, ktoré môže viesť k niečomu neblahému. Čiže utrpenie v niektorých ohľadoch treba sa mu vyhnúť. Ak sa dá, treba sa mu vyhnúť. Po druhé, ak sa mu nedá vyhnúť, ak je to niečo, čo je nezvratné, ak sú treba z veci, ktoré sa neodstanú, ktoré, ja neviem, človek ochorie a je to neliečiteľné, alebo ten následok nejaký je trvalý. Čiže ak sa mu nedá vyhnúť tomu utrpeniu, tak treba nájsť spôsob, ako sa zmieriť, ako sa vysporiadať, ako čo v najlepšej, najvyššej možnej miere zabezpečiť kvalitu života napriek tomu, čo je, napriek tomu stavu. A do tretice povedal, že utrpenie má sociálny rozmer, má vzbudzovať solidaritu u ľudí, má viesť k tomu, že si ľudia majú pomáhať, majú sa podporovať. Keď jeden trpí, treba mu pomôcť, treba mu podať pomocnú ruku, treba hľadať aj praktické spôsoby, ako mu pomôcť. Viete, že veľakrát ľudia si povedia, že no dobre, ale môže si za to sám. Tak. A nepomôžu. Áno, veľakrát je to tak. Bohužiaľ. Na druhej strane, ja zase hovorím, netreba nikoho súdiť, pokiaľ to je anglické príslovie, pokiaľ neprídete aspoň milu v jeho topánkach, pretože ono
tie informácie o tom, čo, ako, k čomu došlo a prečo, sú niekedy veľmi kusé a mnohokrát polopravdivé alebo nepravdivé. Takže určite tá pomoc, keď sa bavíme o kresťanoch, ale bavíme sa aj o o nekresťanoch, tomu blížnemu, hej, to znamená tej druhej ľudskej bytosti, by mala byť samozrejmosťou, ale nie je. Nie je, lebo pomáhať je namáhavé. No je. Keby to bolo ľahké, rozumiete, tak potom to nemá žiadnu cenu. Áno. Ja zvyknem v súvislosti s tým, aké pomáhanie namáhavé, vysvetľovať aj ľuďom, že pokiaľ hovoríme trebárs o empatii, tak málo kto vie, že empatia má dve také rôzne a dosť odlišné podoby. Existuje empatia altruistická a empatia egoistická. Obidvaja ľudia, ktorí majú ten alebo onen druh empatie, sú empatickí, dokážu sa vciťovať, vžívať do toho trpiaceho, do jeho situácie. Akurát, že ten človek, ktorý má tú altruistickú empatiu, tak chce trpiacemu pomôcť, aby trpiacemu bolo lepšie. Kdežto ten, kto má egoistickú empatiu, chce trpiacemu pomôcť, aby on sa cítil lepšie. Pretože znášať alebo zdieľať tú záťaž je pre neho príliš ťažké, príliš namáhavé, tak tlačí potom toho trpiaceho k tomu, aby nejako to čím skôr odsunul, už sa tým prestal zaoberať. Takíto ľudia zvyknú väčšinou nahádzať peniaze na problém. Viete, že to a tu máš, tu sú nejaké peniaze, alebo to je a už aby to nebolo. Hej. Taký ten jednoduchý spôsob. A to je veľa takýchto egoistických ľudí, ktorí majú empatiu, sa volajú, že filantropy. Hej. To neviem. Ja vám to vravím, že je to také. Ale mňa to skôr, ja to poznám z príbehov klientov mnohých, ktorí ako cez kopírak niekedy opisujú ten scénar, že nabrali odvahu a zverili sa niekomu so svojou traumou, s odstupom x rokov, lebo si mysleli, že nájdu porozumenie, pomoc, podporu. A ten niekto, dajme tomu, že bol aj ochotný ich vypočuť. A že ich na prvý raz nejako ani neodsúdil, ani naozaj, že ich empaticky vypočul, možno podporil. A tí trpiaci, tie obete, prídu za dotyčným človekom znova. Možno o niekoľko dní, možno o niekoľko týždňov alebo mesiacov. A majú potrebu znova niečo prebrať. Pretože na prvý raz neprebrali všetko, celú tú traumu nejako nevyklopili, lebo to ani nie je možné. Pokiaľ v tých traumatických udalostiach žili roky, rokuce, pokiaľ tie dôsledky sú rozsiahle, tak sa to nedá prebrať na jednom sedení, jedno-dvojhodinovom. Takže prídu znova sa vyrozprávať, očakávajú porozumenie, podporu, pomoc a možno ten druhýkrát, ten načúvajúci ešte je schopný a ochotný načúvať. Ale pri niektorých ďalších príležitostiach sa stane to, že ten načúvajúci si povie, že no ale tak už je toho veľa, toto som už počul, ako na čo to rozpitvávať? Hej? Na čo sa k tomu vrácať? Asi by bolo lepšie to už nechať tak, nejako sa s tým zmieriť, urobiť takú pomyselnú čiaru v živote, obrátiť stranu a jednoducho žiť ďalej. Ale tento človek možno to aj myslí dobre, ale v nevedomosti ubližuje. Pretože si neuvedomuje, že tí traumatizovaní ľudia nespomínajú na tú traumu, pretože by im to robilo dobre. Ale spomínajú, pretože takto funguje traumatická pamäť, že sa tie nešťastné udalosti pripomínajú, vynárajú sa z pamäte znova a znova a znova, nie preto, že by ich človek vôľou z pamäte vyťahoval, ale preto, že v prostredí, v ktorom sa pohybuje, narazí na to, čo mu hovoríme spúšťače. No môže byť to ten páchateľ, ktorého deň nestretáva. Presne tak. Napríklad. Spúšťačom number one je
stretnutie s páchateľom. A pokiaľ si predstavíme situáciu, že naozaj väčšina tých páchateľov je z okruhu tých blízkych alebo príbuzných, tak pravdepodobnosť stretávania páchateľa je veľmi vysoká. Čo nám stačí, keď niekto povie, že pozdrav otca, hej? Napríklad. A nemusí ho ani vidieť. Áno, a už okamžite tá spomienka okamžite vyskočí. Áno. Čiže tí ľudia, ktorí nie sú zorientovaní v problematike tejto špecifickej traumy, tak ani netušia, že pre dospelú obeť žiť svoj každodenný život niekedy znamená ako keby pohybovať sa po minovom poli. A neviem, kedy šľapnem na ten spúšťač a kedy sa vynorí spomienka, ktorá je nežiadúca, ale je vtieravá a nejako sa s ňou treba zapodievať, nejako ju treba ošetriť. No, ak niekto nájde spôsob, ako zahnať myšlienky nepríjemné, tak nech si teda patentovať, lebo alkohol to určite nie je. Inak teraz pozerám na krátky e-mail a je vidieť, že nás počúvajú aj pedofilovia. Píše jeden, nepodpísal sa, ale prečítam to, aby ste vedeli, že akí chorí jedinci existujú medzi nami tiež. Obeť sexuálneho zneužívania si môže za to sama, často dáva najavo, že to chce a potom chce byť zaujímavá, tak s tým vyjde na verejnosť. To je nádherný to je choré, príklad predsudkov a toho, tej tendencie obviňovať obeť. Chyba nie je v podstate v páchateľovi, chyba je v obeti. Scestné, choré myslenie. Dobre, píše nám poslucháčka. Som jednou z mnohých, teraz už to viem. Ako dieťa som si však myslela, že to, čo prežívam, je normálne aj v iných rodinách. Nebolo mi to povôli, no musela som vydržať toľko nepríjemností, z ktorých sa mi ešte aj dnes dvíha žalúdok. Byť dieťa, to som nemala veľa času. Príliš skoro som sa dostala do bludného kruhu vyhrážok, ubližovania, často aj príjemných hlúpostí, ktorými som mala uveriť. Nevrela som im, pretože nič z toho mi nebolo príjemné, bolo odporné. Byť ako dieťa objektom zvrhlých chuťok, stáť pred ním nahá, triasť sa od strachu a úplne zmrznúť preto, aby som nemusela vnímať ten humus. Málo kto to pochopí, nikto z tých, čo niečo také nezažili. Pohlavný styk plný bolesti, zverstva, nad ktorými zastáva rozum. Tíkli mi slzy, plakala som, prosila, cítila. Ako o mnou prechádzal strach, bolesť? Odpovedou bolo, neboj sa, za chvíľku ti bude príjemne. Nech mi tu niekto rozpráva o odpustení. Nech si niekto rozpráva do toho, čo a ako treba, ako sa, čo má a nemá. Povedala som to mame. Mami, robí mi zle. Nevedela som inak, bola som dieťa. Nalela si pohár piva a po otázke, čo také ti len robí, som sa už nezmohla na nič a odišla som s plačom. Mala som dieťa, ktoré sa malo tešiť zo života, behať s inými deťmi, mať pomoc a podporu svojich rodičov. Nemala som mnohé z toho. Zostali mi otvorené rany, hlboké rany, ktoré mi ani po 22 rokoch nie sú zahojené, pretože sa to nedá. Dá sa s tým naučiť žiť, ale je to oveľa ťažšie, než si mnohí myslia. Moja mama napriek všetkému zastáva názor, čo nevidím, tomu neverím. Skúste v takom niečom žiť. Ako je len maličký kúsok a to je len maličký kúsok z môjho osobného príbehu. Rozumiete? Skúste sa budiť pri každom väznutí dvier, vždy keď niečo buchne a vlastne ani nespať, lebo máte neustále strach, že sa to znovu stane. Poviem len o niektorých otrasnostiach, ktoré som zažila na vlastnej koži. Bola som zneužívaná od svojich 9 rokov blízkym príbuzným. Dialo sa to takmer každý deň po škole. V 10 rokoch som už všemožne bojovala, aby nedošlo k pohlavnému styku. Viete, koľkokrát sa mi to podarilo vybojovať? Ani raz. A viete, koľkokrát mi tiekli slzy? Nenávidela som všetkých a všetko, cítila bolesť. Akú si len málo kto by predstaviť. Celé tie roky trpím tým dodnes. Nič na mne nie je vidieť. Vôbec nič by ste na mne si nevšimli. Som ako ostatné ženy. Na prvý pohľad áno, len ja a moji najbližší priateľa dobre vieme, že som obeť. Ako dieťa som potratila dieťa. Myslíte si, že niekomu z rodiny na tom záležalo? Nie, nezáležalo. Žijem s tým, aj mi doplaču, aj na zvracanie z toho, čo tam čítate. Tie príspevky, ktoré si niekto len myslí, že všetko vie, všetkému rozumie. No už nevie, nerozumie, iba ubližuje. Znovu. Ďakujem. A Slavka, ďakujem, že si aj za to, že
a v tvojej prítomnosti nemusím hľadať tie správne slová, že vidíš dovnútra duše a vieš, pomohla si aj mne. Veľmi mi to. A veľmi ti za to všetko ďakujem. Takže asi posluchačka, ktorá vás pozná. Pristavím sa pri jednej časti toho príbehu. Zaznelo tam slovko zmrznutie. A chcem ľuďom povedať, že traumatické udalosti vyvolávajú reakcie, ktoré sa nedajú ovládať. A jednou z tých reakcií na traumatický podnet je akutná stresová reakcia. Sa to odborne nazýva akutná stresová reakcia. A má dve základné podoby. Buď boj alebo útek, alebo tá druhá podoba je mŕtvy chrobák. A to je práve to zmrznutie. A prečo o tom hovorím? Je to bezprostredná krátkodobá automatická obranná reakcia organizmu. To znamená, že jedinec, ktorý je v ohrození, ktorý je v tej situácii traumatizácie, sa vôľou nerozhodne, ktorý typ tej obrannej reakcie sa v jeho organizme spustí. Je to automatické, nedá sa to vôľou ovládať. Napriek tomu si ale väčšina ľudí tak laicky, keď si predstaví, že by boli v ohrození, tak si myslia, že no čo, tak keby išlo o život, alebo by mi niekto ubližoval, tak zoberiem nohy na plece a zdrhám, alebo bojujem s tým útočníkom, alebo kričím, volám o pomoc, domáham sa, dožadujem pomoci, ale to je len ilúzia. To si môže človek hypoteticky predstavovať, že by takto zareagoval, ale v skutočnosti v tom kritickom momente nedokáže vôľu ovládať, aká reakcia sa v jeho organizme spustí. A so sexuálnym zneužívaním to súvisí tak, že väčšina tých detských obetí, keďže nemá ani reálne kapacitu nad tým útočníkom fyzicky zvíťaziť, fyzicky ho premôcť, že je tam tá manipulácia a tak ďalej, tak sa v ich organizme spustí tá reakcia mŕtvy chrobák, to zmrznutie, čo keď sa spätne k tomu vracajú, k tomu zážitku, tak to tiež posilňuje tie pocity seba obviňovania. Že si obeť hovorí, že prečo som nereagovala inak, mohla som inak reagovať. Alebo dokonca okolie, keď sa o tom dozvie, tak obviní obeť, no a prečo si o tom skôr nehovorila, no a prečo si nešla volať, prečo si sa nedožadovalo pomoci nejakej. Ale to sú naivné predstavy. Tak toto nefunguje. Naozaj to dieťa vo väčšine prípadov, keď je zneužívané, zmrzne, nedokáže. Mnohí dospelí zmrznú. V stresových situáciách, videl som na vlastné oči, sú ľudia, ktorí sú schopní úplne chladnokrvne reagovať a situáciu riešiť, a sú ľudia, a tých je možno aj viac, by som povedal, ktorí zmrznú. Hej. Ale dôležité aj pre tých lajkov je vedieť, že je to naozaj automatická obranná reakcia organizmu. Nijako to vôľou človek nedokáže ovládať. Takže nie je to žiaden. To, že obete v situáciách, kedy boli zneužívané, zmrzli, to nie je absolútne žiaden dôvod alebo argument na to, aby sme ich mohli obviňovať, že za to nejako môžu, alebo že s tým azda súhlasili, že sa nebránili. Dobre, dáme si krátku pesničku a pani sa potom vrátime. Tak, prichádzame do poslednej časti dnešnej informačnej vojny. Máme sa o dospelých, ktorí boli v detstve sexuálne zneužívaní. Mojím hosťom je docentka Slavka Karkošková. A píše nám tu Juliana, že vyzerá to tak, že obeťami sú hlavne deti v rodinách, kde je vzťah medzi dieťaťom a rodičom nefunkčný, alebo rodičia bagatelizujú, čo dieťa hovorí, alebo nemajú až taký úprimný vzťah, že by sa dieťa mohlo o čomkoľvek zdôveriť, alebo je tam veľký náboženský činný predsudok, tak sa druhý rodič tvári, že sa to nedieje, alebo si to nechce pripustiť. Je to tak? No, je to tak, ale nezužujme tú rodinu len na rodičov a deti, ale aj na širšie príbuzenstvo. Strýko, hej. Strýkovia. Strýko býva taký. Tety, starí rodičia, bratranci, sesternice. Starí, keď hovoríte starí rodičia, to bude starý rodič, ktorému to už prešlo prvýkrát so svojimi deťmi.
Nemusí. Nemusí? Nie, nie, nie. Môže a nemusí. To... Dobre, ďalej nám píše posluchačka. A ako rodič zistí, či dieťa vraví spravdu, aby neprišlo k falošnému obvineniu? Predsa a len páchateľ sa neprizná. Ako rodič zistí? Hej, ten druhý, no. Alebo obidvaja, pokiaľ je to iný rodinný príslušník. Ako... Keď dieťa sa s tým zdôverí rodičovi alebo rodičom, tak... Zase odbočujeme od tých dospelých, od tej témy, ktoré by sme sa mali držať. A neviem, či sa mám k tomu vyjadrovať. A chcete? Lebo určite sa niečo také deje aj podľa teraz. Podľa medzinárodných výskumov výskyt falošných obvinení nepresahuje hranicu 10%. To znamená, že minimálne v 90% prípadov by sme mali k oznámeniam pristupovať tak, že predpokladáme, že sú pravdivé. Že dieťa neklame. A to, či sa to dokáže alebo nedokáže, to je jednak záležitosť alebo kompetencia orgánov činných v trestnom konaní alebo iných expertov, možno na forenznú psychológiu alebo iných odborníkov. Ale existuje nie jeden prípad, kedy aj bolo podané trestné oznámenie, aj bolo veľa indícií a informácií naznačujúcich, že sa skutok stal. Napriek tomu, ale to kompetentní vyhodnotili ako dôkazy nepostačujúce a dotyčný nebol buď ani obvinený, respektíve bol obvinený, ale nakoniec nebol odsúdený, alebo sprostený. Dobre, toto je ale sekundárna vec. Čo tým chcem povedať je, že aj keď sa vec nedokáže s istotou, to neznamená, že by tí, ktorí sú zodpovední za ochranu dieťaťa, by nemali prijať ochranné opatrenia. Čiže určite niečo také, ako vystavovať to dieťa nekontrolovanému kontaktu s tým podozrivým jedincom, takéto niečo by je neprimerané. Dobre, ale toto je už sekundárna záležitosť, ale primárna podľa mňa, a teraz zase ja len môžem hovoriť to, ako sa na to ja pozerám osobne, hej, budete mať možno iný názor. Keby moje dieťa prišlo s niečím takýmto za mnou, ja tú informáciu samozrejme vezmem, hej, aby som nerobil nejaké poplašné tieto, tak určite s tým teraz nezačnem operovať ako s pravdou, ale v každom prípade to začnem sledovať, ale veľmi bedlivo, hej, či to tak je, hej, ak to tak je, tak bochrán toho, kto to robí, hej, ale určite by som to neodpálkoval, že odpinkal, že proste hlúposť, toto je veľmi závažná vec, po ktorej ten rodič musí ísť. Hej, musí začať zisťovať a všímať si a pokiaľ je to pravda, tak okamžite ten kontakt s tým páchateľom prerušiť za každú cenu. Hej. A potom sa môže sekundárne riešiť nejaké to obvinenie a ja neviem čo, ale proste treba to dieťa vytrhnúť, ten rodič by ho mal od toho páchateľa proste dať preč. No ale to je hypotetický postup, ktorý by bol pravdepodobne správny, ale pravdepodobnosť, že takto ľudia zareagujú, je veľmi malá. To je, viete, ako keď ľudia zo seba robia hrdinou a si hovorí, no tak ja keby som bola v takej situácii, tak ja by som toto určite takto zareagovala. To neznamená, že by sme skutočne v takejto situácii aj takto zareagovali. No, dobre, však ako v poriadku, ale postup by mal byť takýto, nie? Ano. Taký to by mal byť postup. Postup by mal byť taký, že dieťa by malo dostať účinnú a efektívnu ochranu, pomoc a podporu. No, pokiaľ sa to ukáže potom ako nepravdivá informácia, tak potom si to s tým dieťaťom vybavíte. A vysvetlíte mu, že proste tieto veci nemá robiť, ale pokiaľ je to teda nejaké falošné obvinenie, ale musí ten rodič, alebo tí rodičia, musia tú informáciu vziať a musia s ňou operovať, akože je to pravda, hej, a začať si to sami vyšetrovať. Hej, ako nič, čo iné vám zostáva?
tým, že to odpinkáte, to neznamená teraz, že sa to nedieje, predsa. Lebo sú tisíce prípadov, ktoré dokazujú, že proste sa to deje. Preto vrajím, možno, ale určite, tí rodičia by k tomu mali pristupovať zodpovednejšie, podľa mňa. A nie, jak to tá pani napísala, že mama si naliala pohár piva a proste a nezáujem. Áno, to môže byť práve opis typického psychického obraného mechanizmu popierania, že jednoducho je to niečo tak nepredstaviteľné, tak kruté, tak ťažké, že tomu človek jednoducho nemôže hovoriť, že to nemôže byť pravda, si povie. Psychický obranný mechanizmus. No ale taký sa deje v spoločnosti, pozrite sa, kde je tá spoločnosť. Ako proste tieto veci sa dejú, hej? A treba si to vyzistiť. A ten človek by... No. Rozumiete, toto je hrozné povedať, že proste to možno nie je... Nie, treba si to zistiť a povedať, dobre, s určitosťou viem, urobil som tieto kroky a viem, že je to hlúposť, to si to vymyslelo. Hej? Ale musíte niečo pre to urobiť. Nie len si to povedať. Viete, potom aký máte vzťah k tomu dieťaťu. Hej? Bo to potom o tom... Niečo hovorí. Hej. Istotne. A skúsim prečítať úryvok z jedného článku, ktorý som nedávno dokončila. A týkal sa práve toho, s akými reakciami sa môžu stretnúť obete u svojich rodičov. A keď som už niekoľkokrát sa zmieňovala o tom, že dieťa je veľmi ambivalentné vo vzťahu k páchateľovi, sú dôvody, pre ktoré môže mať rado páchateľa a sú iné dôvody, pre ktoré si uvedomuje, že mu ten dotyčný ubližuje, tak ako sú deti ambivalentné, tak takisto ambivalentní môžu byť aj tí rodičia, ktorým sa dieťa zverí. A ten úryvok prečítam. Znepokojivým faktom je, že rodičia, ktorí sú sami uviaznutí v ambivalentných pocitoch voči páchateľovi, nemusia byť primerane podporní vo vzťahu k viktimizovanému dieťaťu. Autori zahraniční definujú ambivalentné reakcie ako také, kedy rodič vykazuje nekonzistentné reakcie nesúhlasu voči páchateľovi. Čiže chvíľu ho aj obviňuje, potom chvíľu pochybuje, že by to mohla byť pravda, raz tak a raz onak. Zistilo sa, že aj matky, ktoré boli vo všeobecnosti vo vzťahu k svojmu sexuálne zneužitému dieťaťu podporné a protektívne, ochraňujúce, niekedy vykazovali nekonzistentné a ambivalentné reakcie. Ambivalencia a podporné správanie môžu u daného rodiča koexistovať súbežne a z času na čas môžu vytvárať príležitosti pre intervenciu. Čiže niekedy to, že uverí ten rodič tomu dieťaťu, môže prevážiť. Keď sa nezneužívajúci rodič prvýkrát dozvie o sexuálnom zneužívaní, jeho alebo jej reakcie môžu sa značne líšiť. U mnohých sa spočiatku objavuje neschopnosť uveriť a tendencie k popieraniu. To, čo celý čas tu vysvetľujem. U incestných rodín sú také štyri hlavné druhy popierania. Popieranie faktov, popieranie vedomosti o nich, popieranie zodpovednosti a popieranie následkov. Neviem, ako to inak vysvetliť. Tú skutočnosť, že na jednej strane rodič je zodpovedný za ochranu dieťaťa a mal by urobiť všetko preto, aby to dieťa chránil, pretože dieťa sa samo chrániť nemôže, nevie sa o seba úplne postarať. Na druhej strane ale ten rodič môže byť vystavený silným tlakom, ktoré si my ani nedokážeme predstaviť a ktoré ho vedú k tomu, že v tej ochrannej role zlyháva. Dobre, ale potom podľa toho, čo vy hovoríte, ten rodič dáva svoje dobro pred dobro toho dieťaťa. Áno. Takže... Áno, potom je v konečnom dôsledku dieťa to, ktoré je obetované. Áno. Obetované v porovnaní s tým, že aby bol zachovaný vzťah k páchateľovi, aby sa v rodine viacej zla neurobilo, aby sa vzťahy nepokazili, aby
rodina nebola vnímaná, že to je nejaká problémová rodina alebo podobne. Tomáš nám píše, že dobrý večer, čo s takýmito ľuďmi, ktorí sa tohoto dopúšťajú, veď automaticky by som im odobral všetky, ale všetky orgány, ktoré nie sú životne dôležité, vedú ho tak k takýmto chuťam. Dosť, prečo sa zastávať práve tohoto zvieraťa? Dá sa takéto zviera prevychovať? No, nedá asi, pokiaľ trest nebude úplne odstrašujúci. Toto odriadi aj tých, čo by len chceli skúsiť. Aj keď aj my tým by mal ísť, neviem. Osobne by som ho asi zabil, ale keďže som chcel byť s dieťaťom aj ďalej, chcel by som, aby to sudca zobral do úvahy. Tu ide o to, že ono, tá pedofília ako taká, to sa liečiť nedá. To nie je pravda. Dá sa, no, liečiť, alebo myslíte teraz chemickú kastráciu? Nie, nemyslím chemickú kastráciu. Poprvé treba povedať, že iba cirka 50% páchateľov má sexuálnu deviáciu. Uh-huh. Aj to je taká nevedomosť aj u laickej verejnosti, aj u odbornej veľakrát, že si myslíme, že to len chorý človek, chorý v zmysle, že má nejakú diagnózu psychiatrickú, že takýto človek je toho schopný. To nie je pravda. A v zásade v tom odbornom svete, ktorý sa zaoberá problematikou sexuálnych deviantov a páchateľov aj sexuálneho zneužívania detí, tak sa odporúča, aby prístup k týmto páchateľom bol kombináciou trestu, terapie a dohľadu. Čiže áno, je to závažný zločin, ktorému prináleží aj istá miera toho trestu odňatia slobody. Ale tento trest sám o sebe by nemal zmysel, pokiaľ by nebol kombinovaný so psychoterapiou, prípadne farmakoterapiou. A ďalej, toto celé je nepostačujúce z hľadiska prevencie recidívy, pokiaľ toho človeka vypustíme po tom odpykaní trestu do sociálneho prostredia a necháme ho bez dohľadu. Máme telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, to je Števo zo Šamorína. Dobrý večer. Ja ozval som sa, pretože som zachytil, že sa momentálne hovorí o takej téme. Ja by som rád povedal to, že ja som zažil také pokušenie, akože dopustiť sa takéhoto zverstva na vlastnom dieťati. Čo ťa k tomu viedlo? Takto, nič konkrétne. Práve, že To prišlo tak, ja neviem, ako skrátka, akože nejaké myšlienky prišli a ja neviem, akože že bola kedy na vysokú školu, keď som chodil, tak som čítal kúsok z nejakej knihy, že Dejiny ženy. Napísal to nejaký český, tento tuším. Tam sa preberali jednotlivé kultúry ešte, staré kultúry, ako sa tam vyvíjal vzťah medzi mužom a ženou a takéto veci. No a bolo tam akože, že vo mnohých kultúrach bolo právo prvej noci a takéto veci, že to mal, dajme tomu, otec dievčaťa a takéto akože v podstate, neviem, podľa mňa sú to, boli tam zvrhlosti, ale je možné, že práve táto kniha ma poznačila, že som tak nejako si nebol istý. Akože ničoho som sa nedopustil, ja len priznávam, že takéto myšlienky mi hlavou chodili. A koľko mala tvoja dcera rokov? No, 14-15 rokov. A takže to už nebolo úplne malé dieťa? Nebolo to malé dieťa, akože, že už bola dospievajúca, už to bolo na nej vidieť, teda už bola skoro žena. Tak akože, že priznávam, že takéto myšlienky porozume chodí. No. A to pritom, ako ja, keď mám pravdu povedať, ja neznesiem násilie, dajme, keď to vidím v televízii, alebo tak, niektoré filmy nie som schopný pozerať. Akože, že ja, keď je nejaká scéna so znásilnením, alebo takéto, ja som chlap, vieš, akože, som chlap, ale niektoré filmy jednoducho neznesiem. Ako, tak, napríklad bol taký film s týmto, so Seanom Connerym a ešte, myslím, tam hrala
jak sa volá. Neslušný návrh sa volal ten film, myslím. No a... Pani Karkošková niečo chcela povedať, vydrž chvíľku. Chcela som povedať to, že ak by som to, čo vravíte, na to mala reagovať z hľadiska treba z morálnej teológie, tak tomu poviem asi toľko, že človek nie je morálne zodpovedný za myšlienky, ktoré, alebo fantázie, ktoré ho napadnú, je ale zodpovedný, morálne zodpovedný za to, ako s nimi naloží. Čiže vlastne ničoho zlého ste sa nedopustili, pokiaľ to ostalo len na tej úrovni, ako ste to sám nazvali, že bol som v pokušení. Áno. Pokiaľ na to človek nereaguje, úmyselne to nerozvíja, či už na úmysel, lebo aj fantázie sa dajú úmyselne rozvíjať, ale pokiaľ na to človek nereaguje týmto spôsobom, nerozvíja to a hlavne podľa toho nekoná, tak v podstate nič zle neurobil. Pokiaľ by sa jedinec prichytil pri tom, že takéto myšlienky alebo pokušenia ho nejako často prepadajú a že si nie je istý svojou reakciou, že ako s nimi naloží, tak v takomto prípade je to situácia, že treba vyhľadať odbornú pomoc psychologickú, psychoterapeutickú. To je pekné, ale ten človek nevie, že vlastne potrebuje pomoc. No. Toto je ten problém. Ja som tiež nevedel, že potrebujem pomoc. Našťastie teda, akože som až tak veľmi nepotreboval. Ja vidím skôr problém v tom, že som sa dostal v podstate po nevhodné informácie, ktoré ma pomýlili v istom zmysle. Ja som si dal takú bariéru, že ja neurobím prvý krok. Že keby, keby tá dcera niečo v tomto zmysle urobila, ale akože úplne jednoznačne, nie, že tak ako títo sa pedofili vyhovárajú, že to dieťa si za to môže, lebo provokovalo, alebo ja neviem čo, ale pre mňa to bolo úplne ako keby to, dajme tomu, chcela jednoznačne, aj to by som asi váhal. Akože, že ja som si dal takú bariéru, že takú hranicu, že z mojej strany žiadna aktivita nemôže byť v tomto prípade. No, akože našťastie som to prekonal. Ale akože, ako dlho to trvalo? Problém, to mohlo trvať niekoľko mesiacov. A koľko má teraz dcera rokov? Už je dospelá, tá už má nejakých koľko? 26 rokov. Mhm. Dobre, takže to iba niekoľko mesiacov a potom už nie, to samé odišlo, alebo si s tým nejak... Hej, tak nejako to prešlo to, ako, neviem, možno som to pokušenie tak nejako prekonal, lebo oni, v podstate pokušenia rôzne na nás prichádzajú a keď ich prekonáme, tak sa vlastne už potom nevracajú. Len ja mám taký pocit, že tuto je naozaj, človek sa ľahko môže dostať a môže tomu pokušeniu aj podľahnúť, ak si nie je vedomý toho, že to je zlá vec. Ak sa dostal, dajme tomu, po také pramene ako ja, ako bola tá kniha Dejiny ženy, ona bola síce akože... Nie, vyrastáme v kultúre, ktorá dáva jasné normy. S týmto nesúhlasím ani ja, pretože pokiaľ ty si povedal, že ty nerobíš prvý krok a že aké ide aj tak, že musí byť jednoznačne, toto sú všetko známky toho, že ty si vedel, že to nie je OK. Hej. Ja som o tom, neviem, akože, že vtedy sa ešte nejako veľmi nehovorilo o takýchto veciach, neviem, ako je možné, hovorím, ja sa priznávam, že v tomto asi nie som úplne čistý, len hovorím, ako priznávam, že také pokušenie som mal, že som nič v tomto smere, akože ničoho sa nedopustil, len tak nejako dokážem... možno trošku chápať aj týchto, neschvaľujem to, ale hovorím akože, že človek sa môže do tohoto dostať aj tak nejako, ja neviem, ako nepovožujem sa za nejakého zvrhlíka, hovorím akože, že keď vidím násilie v televízii, alebo čo, ako násilie na žene napríklad, tak mne prichádza zle, aby som, ja to nedokážem pozerať. Ale akože, že takéto pokušenie som v istom období života mal. Neviem, či to bude celkom relevantná reakcia na to, čo ste teraz uviedli z mojej strany, ale napadlo ma k tomu, ja som študovala teda tú problematiku sexuálneho zneužívania aj vo vzťahu k tým teda páchateľom a
Jedna americká expertka na týchto sexuálnych deviantov hovorí, že majú tí páchatelia tendenciu sa vyhovárať, že to bola otázka nejakého skratu, pošmyknutia sa, že sa proste to stalo, prihodilo, čiže sťabí nejaký incident. Ale že pri analýze toho ich konania sa potvrdzuje skôr opak, že to nie je incident, ale že to je systematicky pripravované konanie, pretože ten jedinec si premyslí, ako bude manipulovať tou obeťou, ako sa bude snažiť o to, aby to nebolo odhalené, ako pripraví tú ďalšiu príležitosť na to, aby to mohol konať a ďalšiu príležitosť. Čiže je to, Anna Salter hovorí, že je oveľa primeranejšie sa na takéto konanie dívať ako na deviantný cyklus, ktorý sa vyznačuje plánovaním a tým uvedomovaním si toho, že konám niečo nedovolené, prekračujem jednu normu za druhou, čiže nie je tam niečo, na základe čoho by sa to dalo ospravedlniť. A potom aj vlastne z hľadiska terapeutického je jedna dôležitá zložka tej terapie práve to, aby sa prestali tí páchatelia vyhovárať. Aby sa prestali sami ospravedlňovať, že to sa proste len tak prihodilo. Oni ani v podstate nevedia, ako sa to prihodilo. Inak, toto chápem, ja to chápem trošku z takého iného, z takého, neviem, kvázi duchovného hľadiska. Ako, niečo som si prečítal o týchto veciach, ale nechcem ich tu nejako veľmi rozmazávať. Ale akože, že áno, keď človek tomu raz podľahne, tak potom sa to cyklicky vracia. Znova a znova a on do toho padá stále hlbšie a hlbšie. Tak akože, že v mojom prípade, keďže som do toho nespadol, tiež to neprešlo hneď akože na prvý raz, že keď som prvýkrát tomu pokušeniu odolal, takže že by sa úplne hneď vytratilo, ale hovorím, že trvalo to možno niekoľko mesiacov, kým to tak nejako doznelo, akože to sa cyklicky vracalo, to pokušenie, ale tak nejako podarilo sa ho nejako prekonať. Akože, že nebolo, nepadol som skrátka do toho, ale uvedomujem si, že nemal som od toho ďaleko padnúť do niečoho. Čiže ja neviem, ako to teraz hodnotiť, ale... Dobre, Štefano, ďakujeme ti za telefonát. Inak klobúk dole pred tebou, že si zavolal. Hej, nie je za to ostatné, nie je za to ťa chváliť, určite nebudem, ale že si to zavolal. Ale je aj za to, čo za to ostatné dôvod chváliť, lebo keď to dokážete takto pomenovať, že ste boli v pokušení, dokonca v cyklickom pokušení a že ste to dokázali ovládnuť, zvládnuť, tak ako klobúk dole. Fajn, super. Viete čo, ja si teraz hovorím, že ako dobre. A keď mám pravdu povedať, ja ani neviem, akým spôsobom som to vlastne... Ja ani neviem, či mám na tom sám nejakú veľkú zásluhu, že som to prekonal. A to už nie je podstatné. Podstatné je, že ste to pokušenie nenasledovali a že ste sa toho konania nezákonného, nelegálneho a nemorálneho nedopustili. Toto je podstatné. Dobre. No, viete, akože, že keď sa čítal ten mail od tej, neviem, pred chvíľkou, tak neviem... Ona hovorí, že to nemôže nikto pochopiť. Chápem, že to nikto nemôže pochopiť, ale zle mi napriek tomu prichádza, akože pri takýchto veciach. No a... Buď rád, že takýto e-mail nemusí vypisovať tvoja dcéra. Áno. Ďakujeme ti veľmi. Ďakujeme ti veľmi pekne. Maj sa krásne. Ďakujeme. Zaujímavé, že zavolal. Aj, a to sme si mysleli, že nikto, a to som si myslel skôr, že zavolá nejaká obeť. Zaujímavé, veľmi zaujímavé. A ďakujem, naozaj ďakujeme, lebo ono to aspoň osvetlí trošku aj tú druhú stranu. Aké ospravedlniteľné to podľa mňa nie je. Určite nie. Ako v žiadnom prípade to nie je ospravedlniteľné. Ja sa len vrátim k tomu, čo som sa zmienila, že ten profesor Marshall, psychiater, kanadský expert na sexuálnych deviantov ťažkého kalibru, masových sadistických vrahov, tak po dôkladnom skúmaní dospel k názoru, že aj oni sú morálne kompetentní, vedia, že robia zle a napriek tomu to urobia. Vedia, aké sú normy
ale berú to tak, že no a čo? Ja som sa rozhodol, alebo ja som sa rozhodla ich porušiť. A urobi to. A urobi to. Jasne, no a niektorí opakovanie, až kým ich nechytia. Niektorí majú 50, a 60 obetí. Ešte mi teraz tak beží hlavou zdôrazniť ľuďom, že nečakajte, že ak by ste konfrontovali páchateľa s priamou otázkou, že urobil si to alebo urobila si to, nečakajte, že sa vám prizná. To je tak naivné. Pokiaľ hrozí vážna sankcia, či už treba udanie na políciu, alebo ten trest odňatia slobody, alebo hoci len taká sankcia v podobe morálneho odsúdenia, ako ten človek, ktorý to skutočne spáchal, nemá najmenší dôvod sa priznať. Dobre, naskočil nám som ešte nejaké e-maily, tak dáme si pesničku a potom sa k nemu vrátime, pretože vyzerá, že otvoria trošku aj inú tému, na ktorú sme celkom asi zabudli. Tak potiahnem ešte pol hoďku. Posledným volajúci ma, skoro som tu spadol zo stoličky, ma trošku šokoval, ale dobre, že zavolal. Otázka je, že takýto človek, keď sa mu to deje, čo má robiť? Hej, povedzme si tak, že dobre, tak táto dcera teda unikla, pretože chlap bol silný, alebo mal, neviem z akého dôvodu, alebo to bola iba náhoda, alebo katolíci môže povedať, že Boh zasiahol, to je jedno. Ale veľa ľudí, povedzme, takémuto pokušeniu, no, pokiaľ je s tým sám, a ja teraz sa bavíme o prevencii, hej. Keď s ním sa mu podláhne, hej, ako je nejaká možnosť takýmto ľuďom pomôcť, že vedia, že je zle, hej, nejaká linka dôvery, alebo niekde, že by sa mohli obrátiť a že by ich niekto by im pomohol bez toho, že by ich sankcionoval, alebo proste anonymne, že by im pomohol. No, Kanaďania pred niekoľkými rokmi, nepamätám si presne, kedy to bolo, ale robili taký pilotný projekt, taký experiment, že spustili linku dôvery pre ľudí, ktorí cítili práve takéto pokušenie, respektíve už na základe toho pokušenia konali. A zámer bol taký, že vieme, že títo ľudia sú. Tak teraz, ako účinne pomôcť tomu a pomôcť im k tomu, aby to nerobili, ako účinne ochrániť tie ďalšie obete potenciálne, pretože v mnohých prípadoch páchateľ sexuálneho zneužívania nemá len jednu obeť, ale môže mať aj viaceré obete. No a tí Kanaďania, keď tú linku dôvery spustili, tú špeciálnu, tak boli prekvapení z toho, že koľko, aké obrovské množstvo ľudí na ňu volalo, ale bola tam vlastne tá jedna podmienka, ktorá dávala tým ľuďom tú odvahu zavolať, a to podmienkou bolo, že tam nehrozili sankcie za to, že nebolo to vlastne zabezpečené takýmto spôsobom, že kto zavolá, sa k tomu prizná, že takéhoto konania sa dopúšťalo, alebo že sa ho dopúšťa, tak ho teraz hneď pobežíme oznámiť na políciu a potrestáme, ale naozaj bolo to ošetrené tak, že primárne anonymne pôjdeme a budeme poskytovať terapiu tým ľuďom, alebo dáme im tú možnosť terapeuticky to riešiť. Takže nespomínam si celkom presne na tie údaje o tom pilotnom projekte, ani neviem, či trvať dosiaľ alebo nie, ale viem, že bol veľmi úspešný v tom. Ale u nás by niečo také pomohlo tiež. No, myslím, že všade by to pomohlo. Toto je jedna z vecí, povedzme, ktorá by sa mohla urobiť ako účinný prostriedok na prevenciu. Ono by bolo ideálne, keby tí pachatelia boli takí uvedomelí, že vyhľadajú sami pomoc. No, jasne, že všetci nebudú, ale keby to bolo len 1% alebo 20%, tak je to, rozumiete, tak máte 20% zachránených detí. Mm-hmm. Píše nám poslucháč,
Dobrý večer. Otvorili ste diskusiu k veľmi ťažkej téme. Sám žijem s obeťou dlhého sexuálneho zneužívania v detstve. Prihováral by som sa k tomu, aby ste aspoň pár slovami spomenuli aj životných partnerov týchto traumatizovaných ľudí. Sme to my, manželi a manželky, ktoré stojíme v prvej línii na odstrel z oboch strán. Sme terčom útokov rodinných príslušníkov, robíme ochranný múr pre svojich partnerov. Odmenou nám je strádanie, rozbitý manželský sexuálny život. Často sa na nás leží bremeno zodpovednosti za rodinu v prípadoch indispozície partnera. Zažívame a prežívame flashbacky, vidíme trápenie a muky, ktoré obete zažívajú aj po 10 ročiach. Ak obetiam svitá nádej, najlepšie časy, lebo téma sa postupne odtabuizováva a sú ľudia, ktorí sa im venujú. Pre nás ako partnerov neexistuje nič. Nikto vás na také niečo nepripraví. Neodsudzujem tých, ktorí sa vzdali a z hrôzou ušli preč. Ja zatiaľ vytrvávam. Už je to 5. rok. Tak máte môj obdiv. Aj môj. A pokiaľ je to možné, tak vás povzbudzujem, aby ste vytrvali v tom svojom nastavení byť podpornou osobou pre tú obeť. Chcela by som, samozrejme, neviem, z ktorej strany začať túto problematiku, ale samozrejme, mnohé obete si založia rodiny. Majú partnerov, manželov alebo manželky a tá oblasť sexuality a intimity je v podstate, keď sa vrátim k tej metafore toho minového poľa, tak naozaj v tejto intimnej oblasti tých min číha najviac. Najviac je tých podnetov, ktoré môžu spustiť flashbacky. A stretla som sa pred rokmi s jednou knihou, ktorá bola venovaná práve partnerom ľudí, partnerom obetí, a mala názov Duch v spálni, v preklade. Duch v spálni. A chcelo sa tým vyjadriť naozaj to utrpenie tých partnerov, že veľakrát vidia, ako trpí ten ich životný partner, ako sa trápi. A nebolo by takto, pokiaľ ten jeden z nich je... Ešte dokončím. Je veľa takých obetí, ktorých partneri ani netušia, že žijú s obeťou. Nikdy to nebolo pomenované, nikdy tá informácia nebola vynesená na svetlo. A toto je, myslím si, že ešte horší scénar, keď niekto vidí tie dlhodobé následky a nevie si ich vysvetliť, nevie im porozumieť, s čím súvisia, proste prečo sa to takto deje. V nejednom prípade potom ten partner v podstate naozaj obviňuje tú obeť, že čo vystraja, že prečo sa takto neprimerane správa. Takže to je jedna skupina. Ale mal by to byť signál na to, že asi niečo nie je v poriadku. Áno, ale niektorí to budú skúmať, niektorí rezignujú a pôjdu, alebo proste nájdu iný spôsob úniku. A potom je iná skupina obetí, ktoré s tým vyrukujú a priznajú sa partnerovi, povedia mu, že čo zažili, ale tí partneri to neunesú. Respektíve nevedia, čo si s tým počať. Ideálne by bolo, keby hľadali informácie. Keby si naštudovali buď niečo v literatúre, alebo vyhľadali nejakého odborníka, ktorý sa tomu venuje a vyslovene sa pýtali, že ako si vysvetliť ten a ten symptóm, to a to správanie, aké to má súvislosti, ako na to reagovať. To by bolo ideálne a takisto ideálne by bolo, keby tí partneri boli takí uvedomelí, že budú podporovať tie obete, ktoré sa rozhodnú pre terapiu, že ich budú podporovať v tom terapeutickom procese, ktorý môže byť veľmi náročný a veľmi zdĺhavý. Nepomohlo by napríklad, keby tú obeť vytrhli z toho prostredia, kde sa to dialo a pať sme sa odsťali na druhý koniec republiky do zahraničia. Proste preč od tých ľudí, ktorí to pripomínajú? Niekedy to pomôže, ale niekedy to nedajú sa tie kontakty úplne prerušiť a niekedy to ani nemá zmysel tie kontakty prerušovať, lebo naozaj človek má len jednu rodinu a niekedy si tú rodinu chce chrániť za každú cenu, aj za tú cenu, že sa k nemu tí príbuzní alebo toho
tí blízki správajú neadekvátne. Dobre, Daniel nám píše, že zdraví Dano z Trnavy. Človek je biogenerátor, vysielač myšlienok. Myšlienka je jednohmotná energia, jemnohmotná energia, ktorú človek vysiela do vesmíru. Rovnaké alebo podobné myšlienky vytvárajú mocné jemnohmotné štruktúry, tzv. Egregory, viď prednášku generálmajora Petrova. Podľa väčšného vesmírneho zákona príťažlivosti Ronordeho myšlienka je mocná štruktúra, ktorá na svojej ceste sa znásobí a vytvorí u niektorých jedincov, ktorí zamýšľajú rovnako a to, čo popisujete, zvrátenosti, vraždy, sexuálne deviácie a iné. Treba sa za každú cenu vyhýbať takýmto stavom a okamžite takéto myšlienky potlačať zárodku, lebo človek, ktorý vytvára takéto štruktúry, je plne zodpovedný pred večnosťou za to, čo vytvoril. Takže veľký pozor na to, je veľkou chybou, že ľudí toto nikto neučí a tým pádom nevedia, čo vytvárajú a nevedia, že sú za to plne zodpovední a budú sa zodpovedať pred pánom za svoje skutky, ako povedal pán Ježiš, že ich skutky pôjdu za nimi. Dosť komplikovanou rečou vyjadrené to, s čím v podstate súhlasím. Keď som tomu správne porozumela, tak naozaj človek je zodpovedný za to, ako naloží so svojimi myšlienkami a s tým, ako sa postaví k pokušeniu. Samozrejme, môže sa stať, že človek zlyhá, ale i vtedy je zodpovedný za to, ako s tým zlyhaním potom naloží ďalej. Má niekoľko možností. Buď v tom bude pokračovať ďalej, alebo bude hľadať spôsoby, ako činiť pokánie, respektíve sa liečiť. Martin nám píše zaujímavý názor. Nemal by byť pre kresťanov v takomto prípade nápomocný práve kňazi? V rámci spovedného tajomstva by mal práve kňaz vrátiť ovečku na správnu cestu. Či nie? Samozrejme, mali by byť. Mali by byť, keby sa tejto problém... Dobre, ale to v tomto prípade nepomôže, že 10 krát zdravá za 20 krát očená. Však to nepomôže. Ten kňaz by sa mu mal venovať teda alebo ho donútiť, aby vyhľadal odbornú pomoc. Ja som pred niekoľkými rokmi, v roku 2005, vydala knihu, ktorá mala názov Pachateľ sexuálneho zneužívania detí medzi nami. A niekoľko kapitol tam bolo venovaných aj náboženským otázkam a práve problematike pokánia a aj toho, ako sa stavať k takýmto ľuďom práve v tejto kritickej situácii, ako popisujete, že treba v situácii spovede. A mimo iného sa tam zmieňujem o tom, že naozaj sa to pokánie nesmie zjednodušovať na niečo také povrchné, ako je, že teraz sa tam nariadi tomu človeku niekoľko modlitieb, ale pokiaľ to zadosť učinenie má byť zmysluplné a má mať nejaký efekt, tak v rámci toho zadosť učinenia minimálne by mal byť ten penitent, kajúcnik, odkázaný na to, aby vyhľadal odbornú pomoc sám pre seba, teda tú terapiu, a takisto, aby hľadal spôsoby, ako odškodniť do takej miery, ako je to len možné, odškodniť tú obeť. To znamená, aby prišiel, vyznal ten svoj hriech aj pred obeťou, teda sa priznal, že áno, takto a takto som ti ublížil. Prosím ťa, čo mám spraviť, ako môžem pomôcť. A trebárs taký zmysluplný spôsob náhrady škody by bolo aj to, keby tí páchatelia sa podieľali na nákladoch, ktoré sú spojené s terapiou obeti. Lebo keď niektorá obeť v dospelosti treba začne chodiť na psychoterapiu a tá psychoterapia môže trvať niekoľko rokov, tak je to aj finančne pomerne nákladná vec. Tak zmysluplná forma odškodnenia by bola podieľať sa na tých nákladoch s tým spojených. Nehovoriac o tom, že teda vyložiť karty na stôl pred tými ľuďmi, s ktorými ten páchateľ a obeť najčastejšie prichádzajú do kontaktu a ktorí, pokiaľ nebudú mať informácie, nebudú v obraze, tak budú nezmyselne reagovať. Posledný e-mail tu máme od Kataríny. Píše nám
Ahoj Noro, na stránkach o odobratí detí sa nám ozvala matka z Ilavy, že potrebuje pomoc. Jej 6-ročná dcéra začala mame hovoriť, že chlapčenský cikáčik nie len ciká, ale aj grcká. Toto by normálnemu človeku malo zapnúť. Matka okamžite začala konať, odsťahovala sa, rozviedla sa a dala podnet na vyšetrovanie. Samozrejme sme ju naviedli na určité orgány, polícia to do určitej miery vyšetrovali, policajti to do určitej miery vyšetrovali, avšak je záver taký, že trestný čin nebol dokázaný a taktiež sa odmietol dostaviť na psychologické vyšetrenie. Psychologička potvrdila, že sa tam niečo stalo, polícia prípad uzavrela a sudca zrušil zákaz stýkania a bude sa znova stýkať s dcérou a bude si ju znova a znova brávať na víkendy a dieťa má panický strach a ešte nevie, že sa bude musieť stretávať s obcom. Dokonca veľká ochrankyňa detí Natália Bláhová odmietla tejto pani pomôcť. Dokonca právnik, ktorý si otec dieťa ťa najal, je skorumpovaný a pre peniaze obhajila človeka, ktorý by mal byť hocikde, inde, len nie len si pobehovať po ulici. Čo teraz, čo máme ďalej tej matke povedať a odporučiť? Úrady, orgány sa už odmietajú tomuto venovať. No, ono to trošku súvisí s tou témou, ktorú sme načali pred vyššom mesiacom v tomto vysielaní, kedy sme s doktorkou Pirošikovou hovorili o tom, že okrem iného aj o tom, že treba edukovať, vzdelávať práve tých príslušníkov, tých profesí, ktoré zastávajú kľúčové pozície pri vyšetrovaní a posudzovaní týchto prípadov, pretože pokiaľ nie sú dostatočne vzdelaní a zorientovaní v problematike, tak jednoducho ich závery budú stať buď na predsudkoch, alebo jednoducho na nevedomosti. A poznám veľa prípadov, kde bol scenár taký, že tak ako som uviedla, bolo veľa indícií, veľa informácií, veľa dôkazov, ale nie dosť veľa na to, aby bol dotyčný jedinec odsúdený. A teda na úrovni trestného konania boli veci zastavené, z čoho si niektorí vyvodili, že teda vec sa nestala a teda nič sa nestalo. Na rodinnom súde. Áno. Napríklad, to si pamätám, že hovorila pani Pirošiková, že potom ten sudca vlastne pri tom priznávaní toho styku vlastne bral v ohľad rozhodnutie toho trestného súdu. Áno. Ale to, že sa vec nedokáže, neznamená, že sa vec s istotou nestala. Znamená to len to, že sme nemali dostatok dôkazov na to, aby sme mohli dotyčného jedinca odsúdiť. Ale stále tam pretrvávajú dôvody na to, aby sa prijali ochranné opatrenia. A práve ja som v marci prednášala rodinným sudcom o tejto problematike a ďalej som neskôr som túto problematiku rozpracovala do podrobnej štúdie, ktorá dúfam, že bude v blízkej dobe uverejnená. A pointa tej štúdie alebo jej základné posolstvo je práve to, že aj keď sa na trestnoprávnej rovine veci nedokážu a neuzavrú, v tom zmysle, aby bol dotyčný usvedčený a potrestaný, tak spoločnosť má stále záväzok a povinnosť chrániť dieťa a existujú postupy, ako túto ochranu účinne zabezpečiť, ale pokiaľ nebudú kompetentní o tom náležite vzdelaní, tak ich rozhodnutia budú neprimerané. Posledný ma teraz naskočil od Petra. Zdravím do štúdia. Chcem sa spýtať hostky na jej názor na pána Kinseyho a Kinseyho inštitút, ktorý ešte stále funguje. Neviem sa vyjadriť, neviem o čom. A čo v Indiáne, v Spojených štátoch je taký inštitút, ktorý sa zaoberá týmto tým sexuálnym zdravím. Neviete teda? Neviem sa vyjadriť naozaj. Dobre. Takže toľko k tomu. Pani docentka, ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli. Chcem sa spýtať ešte na záver. Majú títo dospelí ľudia, ako majú dnes
nebáme sa o optimálnom prípade. A realita, tvrdá realita na Slovensku, akú majú možnosť sa dočkať a kde nejakej odbornej pomoci? No... Keď musíte rozmýšľať, to znamená, že to nie je dobré. Nie je to samozrejmosť, že tú odbornú pomoc nájdu a že bude účinná. Odporúčam, aby ak budú vyhľadávať psychoterapeutov a psychológov, aby vyhľadávali takých, ktorí trebárs absolvovali výcvik v psychotraumatológii, teda terapii psychickej traumy, pretože je väčší predpoklad, že absolventi takéhoto výcviku budú vedieť citlivejšie narábať s touto problematikou, veľmi špecifickou, než jedinci, ktorí nemajú dôkladné vedomosti o traume. Takže keď budú vyhľadávať teda odbornú pomoc, tak majú sa zamerať na toto teda. Dobre, inak nejakým spôsobom nemocnice, štát, nič, to musia na súkromno ísť? Poisťovňa uhradí niekoľko sedení, ale teraz neviem presne, či je to 20 alebo 25 tých terapeutických sedení. A ako sa to potom ďalej rieši, to neviem. Mnoho klientov, pokiaľ chce pokračovať v terapii, tak si to musí hradiť z vlastného vrecka. Potom samozrejme, tak ako písal ten poslucháč, že už 5. rok a vlastne bojuje s týmto. A dôležité je mať pri sebe partnera alebo niekoho, priateľa, priateľku, kohokoľvek, niekoho, kto je ochotný ich podržať. Určite, toto je, myslím... Toto nie sú ľudia, ktorí by boli schopní sami ísť do boja. Títo ľudia boli zlomení v detstve a určite potrebujú pomoc niekoho. A keď to rodina neposkytne, tak určite partner alebo teda nejaký priateľ. A by bol dobrý. Treba povedať teda aj poslucháčom, že ak sa im niekto takto zdôverí, tak treba asi veľmi opatrne reagovať. Hlavne netreba zľahčovať túto traumu. Nie je to niečo, čo proste je to závažná vec, ktorá môže mať veľmi závažné negatívne dopady na rôzne aspekty života obete. A v žiadnom prípade to netreba zľahčovať a tváriť sa, že nič až také vážne sa nestalo, respektíve netreba nejakým spôsobom prisudzovať obetiam za to vinu alebo nejakú spoluzodpovednosť, ani ich netreba tlačiť k tomu, aby na to zabudli, pretože myslím si, že nič viac by si neprijali obete, než zabudnúť, ale tak toto to nejde, tak toto nefunguje. To traumatická pamäť tu existuje a v konečnom dôsledku pamäť je úžasný fenomén. Na jednej strane nám, keby nebolo pamäte, tak nevieme ani rozprávať, ani chodiť, ani nič nevieme. Na druhej strane môže byť tá pamäť aj prekliatím v tom zmysle, že jednoducho človek si pamätá aj nepríjemné skúsenosti a tá traumatická pamäť je ešte špecifická tým, že sa človeku spomienky na tie traumatické udalosti vracajú znova a znova, hoci si to nepraje, ale naozaj v prostredí, v ktorom sa pohybuje, naráža na tie spúšťače a existujú terapeutické prístupy, ako pomôcť človeku zvládať aj tieto traumatické, teda tie flashbacky, tie návaly spomienok, ale naozaj musí mať ten klient šťastie, aby našiel terapeuta, ktorý sa v tejto problematike vyzná. V každom prípade aj tí, ktorí sú tí, ktorým sa zdôveria, a tieto obete, a zase to neberte tak, že ste na to sami, a pomôžte týmto ľuďom a vyhľadať odbornú pomoc. Ďakujem vám ešte raz. Ďakujem aj ja za pozvanie. Majte sa krásne. No a pre poslucháčov za nejakých 27 minút sa opäť počujeme s kňazom a Pavlom Pakošom. Ďakujem vám zatiaľ za pozornosť a za chvíľku sa teda budeme počuť ešte.